Vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude velice netradičně o slovenský lize. Zdraví vás úderná dvojice, která o slovenský lize neví vůbec nic, Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A máme tady i hosty. První je Juraj, který se nám stará i o Instagram a zároveň má i svou Instagramovou stránku přímo o slovenský lize. Ahoj. Čau. A druhý je Zvolo, který ho už znáte a komentuje a už jsme ho tady měli v podcastu. Taky zdravím, ahoj. Čau tě. No a my se dneska budeme bavit o slovenský lize, což je velice zajímavý, protože já ani Vilko to vůbec jako nesledovali jsme slovenskou ligu praktit, nebo nevím, Vilko, ty jsi koukal na nějaký zápasy nebo ne? V této sezóně jsem neviděl ani jeden. No, já taky ne, ale chcem trošku rozšířit právě povědomí o slovenský lize, takže jsme si vzali dva hosty, který o tom ví víc než dost. A můžem začít hned první otázkou, jak přilákat fanoušky na stadiony. Pomohlo by přilákat fanoušky na stadion. Tyjo, Juraj, co to tam máš teďka napsané? Keby husté TV? To je streamovací platforma. Takhle, kdyby byly jako všechny zápasy zadarmo, si to myslel tak, jo? Však jsou tam všechny zápasy zadarmo, ale keby byly platené. Aby lidi išli na stadion. Jo, takhle, ok, takže jestli by pomohlo, kdyby to bylo placený, tak jako je to v O2. Že by lidi chodili raději na stadion, tak to je asi otázka, jakoby, otázka teda na vás, jestli si myslíte, že by to mělo být spíš placený, nebo ne. Dobre, no, tak začnem. Jednu dobu husté TV platené bolo. Bolo treba za mňa, bol to nejaký horibilný poplatok, ale bolo. Ale nemyslím si, že by sa to nejako odrazilo na návštevnosti celkovo, pokiaľ viem. Nemám úplne presné čísla, čo sa husté TV týka, ale nie je to nejaký nával ľudí, ktorí by cez to husté TV sledovali tú ligu. Nemajú nejaké senzačné čísla, takže nemyslím si, že zrovna husté TV by bol nejaký problém, ktorý odlakáva ľudí zo štadiónov. Skôr mne sa osobne ten projekt páči, lebo naozaj oni vysielajú všetky zápasy. A akurát je problém možno trošku kvalita ich prenosov, aj keď za posledné možno 2-3 roky išli celkom hore, treba povedať. A nemajú oni nejakú spoluprácu s televíziou, aby sa to vysielalo v telke? Alebo viem, že teraz beží už nejaký futbal slovenskej ligy aj v telke, ale koľko je to tak zápasov? Tak Fortuna Liga beží na dvoch televíznych staniciach túto sezónu od začiatku. Na verejnoprávnej, teda u nás v RTVS, a na komerčnej, na Orange Sport. Každá vysielala vlastne počas sezóny jeden zápas za víkend, čiže dva zápasy boli v telke, s tým, že po korona prestávke bola súťaž skrátená vlastne o tých 5 kôl, tak aby bol aspoň ako tak dodržaný vysielací plán, pretože vy tým pádom, že máte podpísanú zmluvu, tak jednoducho 64 zápasov z celé sezóny musí byť v telke. Tak sa to spravilo takým spôsobom, že vlastne za víkend Orange aj RTVS vysielali vlastne teraz dva zápasy z úvodných troch kôl, keď to ešte bolo možné. Keďže posledné dve kola už sa hrajú v rovnakom čase, tak už je to zase len na dvoch zápasoch, ktoré sú v televízii. A je to dosť podľa teba? Respektíve, akú to má sledovanosť? Sledovanosť nie je zlá, pokiaľ viem. Myslím, že tam býva okolo tých 100 000 ľudí pri tých lepších prenosoch teda bývalo. Nie je to úplne najhoršie na televíziu, aspoň čo sa nás v RTVS týkalo, ale súhlasím s názorom, že to nie je dosť dva zápasy a bavil som sa s našim šéfom športu Matejom Hajkom v RTVS a bavili sme sa o tom, že v prípade, že sa podarí rozbehnúť samostatný športový kanál RTVS budúci rok, tak bude záujem o to, aby sme vysielali z každého kola minimálne dva zápasy. Plus teda ďalší vysielatelia, pokiaľ viem, bavili sme sa zrovna teraz v pondelok na porade o tom, že majú záujem o vysielanie Fortuna Ligy od budúcej sezóny, dokonca aj televízia Joj a televízia Markíza, takže tých prenosov by mohlo byť dosť od budúcej sezóny. No a jaká je teda cesta přilákat fanoušky na stadion, protože jsi si říkal, že 100 000 lidí kouká na nějaký ty větší zápasy, tak to už mi přijde jako hodně.
Je to celkom dosť, no ale tak záleží od toho, čo sa vysiela. No tak vyššiu sledovanosť samozrejme majú Slovan, Trnava, povedzme Dunajská Streda. Komentoval som zápas Nitry so Zlatými Moravcami a tam to bolo iba niečo okolo 40 tisíc, mám taký pocit. A čiže záleží to od toho, no stále tie atraktívne kluby budú lákať viacej a tie mužstva, ktoré nemajú, nepoviem, že až takú históriu, ale ktoré jednoducho nehrajú až taký atraktívny futbal, sú dole v tabuľke. Jednoducho prilákať tých ľudí nejakou atraktívnou hrou sa im asi nepodarí, takže podľa mňa treba bojovať skôr na marketingovom poli. Ale to už asi skôr Juri môže hodnotiť, keďže sa venuje aj Instagramu a týmto veciam. Juraj, no to ako asi... to máš ty? Skade, ako sleduješ zápasy slovenskej ligy? Cez to husté TV? Keď nejdem na futbal, tak to väčšinou sledujem cez husté. A potom, i jak říkal Zvolo, tak to je možná otázka ta druhá na tebe, Juraj. Jak to vypadá se slovenskýma klubama a s jíma sociálníma sítěma? Jestli tohle taky nemůže být vlastně prostor nebo místo, kde je prostor možná na zlepšení, který by mohlo právě přilákat i fanoušky na ten stadion? Je tam určitě velké zlepšení, teda potřebuji to zlepšit, lebo sa starajú iba o sociálne siete, iba Trenčín, Dunajská, Slovan, Trnava, Zlaté Moravce, Sereď je ako tak, a ďalej, Ružomberok tiež, iba tam dajú link na členok, ale oni to nedávajú tak, že je ako postov, prišla nová posila a tak, oni väčšinou dávajú link na členok. A my sami vieme, že proste keď dáš link na článok, že to nikto neotvorí. Na Instagrame akože úplne nikto a na Facebooku máme 80 tisícovú stránku, keď tam dáš nejaký link, tak na ňo klikne fakt pár ľudí a to sa bavíme o svetových veľkokluboch a nie o slovenskej lige. Ja by som ešte pochválil Žilinu, im ten Instagram podľa mňa celkom funguje, sa snažia. Žilina robí dobrý, ale oni tiež dávajú swipe up iba na videa a videa si kto pozrie. A oni to majú nejako na YouTube robené, alebo ako? Oni dávajú rozhovory väčšinou na YouTube a nedávajú do článkov. Takže dávajú vlastne swipe up na to video na YouTube, na ktorý sa tí ľudia majú ako dostať. No jasne. OK. To se potom, jako já s tím souhlasím, že ono se to dostane k určitě malý skupině lidí, protože vím u nás, když my dáme swipe up, tak máme na Instagramu nějakých přes 30 tisíc lidí a reálně swipe up hodí, já nevím, třeba od 200 do 400 lidí hodí swipe up na, ať už je to cokoliv. Jo, asi tak nějako, no. A jak se týká těch zápasů a sledovanosti, čo jsem tam vrátil, tak akože za mňa je to úplne v pohode, že proste keď hraje, dajme tomu, neviem, Zlaté Moravce s Pohroním, takže ten zápas sleduje málo ľudí. Ono aj v anglické lige, no málo ľudí si proste zapne zápas Burnley, ja neviem, Bournemouth, trepnem. Čiže to, tak, no. Jo, tak to je všude stejný, to je jasný, jo. Hej, ale nemusel by tam byť taký markantný rozdiel, že je to 3/4 sledovateľov, teda divákov menej, vieš. No, ako to jo, to zase nie, no. Každopádne, niečo sa, čo týka tých štadiónov, tak my sme to už so Zvolom trošku rozoberali. Jedna vec je infraštruktúra a druhá vec je nejaká futbalová kultúra na tých tribúnach. Pamätám si, že na Slovensku sa často riešilo, že ľudia nechcú ísť, lebo že sa boja a tak. Ako to momentálne vyzerá na tribúnach slovenských štadiónov? Je to stále také, že proste hádžu sa petardy medzi fanúšikov ostatných tímov, alebo ako to tam vyzerá? Toto podľa mňa sa už až tak nedeje, ten taký, presunulo sa to možno skôr niekam na tie polia lúky, kde vidím videá, že sa veľakrát pobijú, pomelú a už sa to... Stále to ešte funguje? Hej, jasné. Ty koksa, ale... ja som tam asi tak pred 5-6 rokmi to rozprával kamarát, ktorý akože fandí Slovanu, on rozprával, že prídu na pole a že bijú sa. Hej. Ty koksa, okej. No, tak toto takto funguje ešte a trošku to vymizlo zo štadionu, akože objaví sa tu a tam nejaký ten taká petarda, ale už chvála Bohu po tom incidente zo zápasu s Ružomberkom už to nikto neháže do sektorov medzi ľudí.
A podľa mňa tá kultúra, čo sa fandenia týka, akože išla celkom hore. Nemáme tu už nejaké tie také primitívne prejavy vandalizmu, aj keď samozrejme občas sa to objaví, hlavne pri derby Trnavy so Slovanom, alebo pri zápasoch Slovan-Dunajska, kde taktiež to býva vyhrotené, ale zasa by som povedal, že už to nie je to, čo to bývalo kedysi, že horela tribúna a podobne. Čiže podľa mňa to celkom, akože tou kultúrou fandenia to celkom ide hore, by som povedal. Druhá vec je to, že nejakú aktívnu podporu na Slovensku robí Trnava, Slovan, robí samozrejme Dac a potom v maličkej skupinke Nitra, ktorá síce má veľký potenciál, pretože tam na hokej zasa býva skvelá atmosféra, ale tých divákov na futbal nedokážu pritiahnuť a potenciál nejaký má možno Žilina, kde ak tam prídu aj Poliaci pomôcť domácim, tak tiež dokážu spraviť ako tak atmosféru a bohužiaľ na zvyšných štadiónoch je to o tom, že pár ľudí na hlavné tribúne zatlieska a teda všetko. Pretože si pamätám seba, keď som bol trošku menší, tak sme tak chodili na hokej, playoff do Spiskej, keď bojovali akože o prvú ligu, ako idem na hokej. Ale ja som tam vyslovene chodil iba kvôli tej atmosfére, lebo bola brutálna atmosféra. A síce nie som nejaký fanúšik hokeja ani tak, ale proste bolo tam 6000 ľudí, dajme tomu 3000 spievalo, pozbudzovalo. A na ten futbal sa hneď pozerá trošku inak, no. Respektíve hokej vtedy. Hej, je to tak. Tá atmosféra spraví veľmi veľa. Ja som to hovoril, že ja som v slovenskej lige zažil zápas, ja neviem, Dunajská Streda Senica, na ktorý prišlo 9000 ľudí, skončilo to 0-0, ale na konci zápasu som mal otvorené ústa, skvelý futbal, šance na jednej, na druhej strane. A povedzme, že možno taký istý zápas, na ktorý by prišlo, ja neviem, 1200 ľudí a bola by prázdna tribúna a sem tam by niekto zatlieskal a zakričal, by ma tak určite nestrhol. Čiže tí ľudia spravia strašne veľa. Strašne veľa a je strašne veľký rozdiel komentovať zápas v Dunajskej Strede, v Trnave alebo koniec koncov aj na Cehelnom poli a komentovať zápas, ja neviem, v Nitre alebo v Zlatých Moravciach. A prečo napríklad Dunajská áno a dajme tomu Zlaté Moravce nie? V čom je to iné? Tak v Dunajskej Strede je asi každému jasné, v čom je to iné. Tam jednoducho je to klub maďarskej menšiny. Sú tam národnostné veci, Maďari ten klub vo veľkom podporujú, dokonca aj skrz svoju vládu. Vieme, že im vláda Viktora Orbána poskytla peniaze na výstavbu akadémie, pomáhali im so štadiónom, jednoducho i Maďari tomu klubu fandia a preto je tam taká tá komunita ľudí, ktorí na tie futbalové zápasy jednoducho budú chodiť týždeň čo týždeň, preto je Dunajská Streda líder v návštevnosti. Tam je to taký, no, taký národnostný fanatizmus, by som povedal, že oni tomu klubu budú fandiť za každých okolností. Zlaté Moravce sú taký rodinný klub z malého mesta, no tak pokiaľ sa tam nestrhne nejaká sezóna, že budú hrať na špici tabulky ako nejaké veľké prekvapenie, tak tam nejaký veľký potenciál na nejaký plný štadión asi nebude nikdy. Aj keď zrovna v Zlatých Moravciach hlavne v začiatku sezóny tak príjemne prekvapovali, či už na zápase s Dunajskou Stredou, alebo teraz už si nespomeniem, s kým to ešte hrali, tam bolo takmer 3000 ľudí, takže to sú návštevy, ktoré keby sa v Zlatých Moravciach podarilo držať návštevy okolo 2000 ľudí, tak to by bolo úplne fantastické. Juraj, ty fandíš Trnave, pokiaľ viem. Mňa by zaujímalo, podľa čoho sa rozhoduješ, či ideš alebo neideš na futbal? Podľa toho ti kamarát môže, aby ma zobral, lebo keď nemám auto. OK, tak podľa toho, ale vyberáš si, keďže aj povieš si, že tento zápas idem, tento zápas neidem, lebo hrajú iba s tým, alebo ak sa dá, ideš na hociaký zápas. To je pre mňa dosť také akože dôležité. Ak sa dá, tak idem na všetky. Len, takže to znamená, že proste musíš byť nejako v tomu klubu asi nejako zviazaný, alebo ako to povedať proste. Pretože za mňa je dosť divné, že proste na jeden zápas proste príde 8000, na druhý 3,5, že ten rozdiel je tak brutálne veľký. Pretože ak raz tomu klubu fandíš, tak podľa mňa taký skok by tam nemal byť, no. To je pravda, no. Bohužiaľ, tá realita je trošku iná. Ale vidíme to aj celkovo, tie priemerné návštevy neklamu jednoducho. V súčasnej dobe má Dunajská Streda okolo takých tých 6000 skalných fanúšikov, Trnava okolo 3500 povedzme, Slovan možno okolo 4,5 až 5000 a to je proste súčasná realita. Viacej ľudí príde iba, ak príde súper.
a chodia na súpera a nie na svoj klub. Čo je dosť smutné. Je to smutné, no s tým súhlasím. A je tam zvolo niečo proste, čo by sa dalo zmeniť, nemuselo by to stáť fakt veľké peniaze, aby tu ľudia išli na ten štadión, ja neviem, nejakí futbalisti, nejaký mladý, talentovaný, že na niekoho, koho sa chceš pozrieť, alebo čo tam treba zmeniť? Júri, chcel si niečo povedať? Tak čo... Neviem, si vypadol z volo? No, čo zmeniť? No, tak povedať, že mladý, tak podľa mňa my máme mladých futbalistov podľa prieskumu, ktorý neviem, kto presne robil, teraz si už nespomeniem, ale podľa jedného prieskumu sme najmladšia liga v celej Európe. Dostávajú tu priestor najviac hráči do 21 rokov. Čiže v tomto ohľade si myslím, že tá liga ponúka mladých zaujímavých futbalistov. Navyše tí mladí hráči sú poväčšinou domáci, aj keď samozrejme máme tu už momentálne taký pomer. No, ak by som si to zrátal, by mi to trvalo, ale podľa mňa už tak 60-40 je to momentálne domáci futbalisti legionári. A treba povedať, že ľudí možno toto trošku odrádza, že je tu toľko legionárov, aj keď ja osobne proti ním nie som, pretože keď majú priniesť kvalitu, tak nevidím dôvod na to, aby v našej lige legionári nehrali. Pozrime sa na prvé dva, alebo teda tri kluby tabulky. Tam je Slovan, ktorý má prevažnú časť kádra zloženú z legionárov, tam je Dunajská Streda, ktorá má prevažnú časť kádra z legionárov, takže navyše máme tu Trenčín, ktorý spoločne so Žilinou funguje na takomto princípe, že dokáže predávať hráčov do zaujímavých klubov. Tu sú Samuel Kalu, Leon Bailey, Moses Simon, všetko hráči, ktorí hrali za Trenčín a dostali sa do zaujímavých súťaží. Takže takíto legionári podľa mňa majú dvere otvorené, alebo teda mali by mať dvere otvorené na Slovensku, ale potom je tu druhý prípad. A ako sú, nechcem ich akože ponižovať, lebo aj Michalovce dosahujú dobré výsledky, druhú sezónu po sebe sú v top 6, ale jednoducho majú to založené na hráčoch, ktorí tam prichádzajú, čo sa Francúzov týka, Grékov, tak je tam Popovic, ktorý tam prišiel zo 4. nemeckej ligy, čo ja viem, máme Senicu, kde hrali taktiež hráči z 3. 4. francúzskej ligy a možno to trošku tú ligu dehonestuje, že takýchto legionárov sem berieme na úkor mladých futbalistov a týkalo sa to asi hlavne Senice v posledných rokoch, lebo v Michalovciach je to taký mix domácich odchovancov s legionármi, ale hlavne, čo sa teda Senice týka, tam majú výbornú akadémiu, ale priestor dostávali posledné 2 roky, 2,5 roka skôr takýto tí druhotriední legionári, povedzme, aby som nikto neurazil. Čiže reálne chodili na Slovensko proste futbalisti zo 4. francúzskej ligy? Hej, hej, Sofian Elmoudan prišiel, myslím, zo 4. francúzskej ligy. V Senici stredný záložník. Nebol to zlý futbalista, akože však on svoju kvalitu mal, ale aj tak jednoducho, ak by som sa ja osobne mal rozhodnúť, či dám šancu v strede zálohy Markovi Totkovi, ktorý tam teraz pravidelne v Senici hráva, aj odchovanec klubu, alebo si privedzem legionára zo 4. francúzskej ligy, ktorý navyše nebol lacný, tak podľa mňa to je úplne jasná voľba. Jednoducho v Senici mali zahraničného majiteľa, 2,5 roka to fungovalo takto, verím, že teraz po príchode slovenských majiteľov tam budú zasa dostávať priestor českí a slovenskí hráči, pretože touto cestou už Senica išla a vtedy to bol veľmi sympatický klub. Jenom mě překvapil ten Bailey, ja som vôbec nevedel, že hrál na Slovensku a teďka som to koukal a fakt hrál na Slovensku, no. Takže to je třeba jako hodně zajímavý fotbalista. U mě jako jednak hraje za Leverkusen, že jo. Tahle sezona mu teda nevyšla, ale třeba minulý rok byl jako výborný. Nebo celkově ho beru jako hodně zajímavýho talenta i pro nějaký jako větší kluby než je Leverkusen. Takže to mně přijde jako hodně zajímavý, no. Plus samozřejmě u mě, já co hraju manažera, tak já ho mám v Bormutu, takže tam nějaký drtí, jo, ale tak věděli jste to, nebo Vlko, ty jsi to věděl, že on hrál na Slovensku? Jo? Okay. Je trošku silné slovo povedať, že hral, lebo on bol v tom Trenčine nejako pol roka a väčšinou len trénoval. Jo. Zápas za Trenčín neodohral ani jeden, ale jednoducho zaujal a odišiel bez toho, aby za Trenčín nastúpil, ale každopádne na Slovensku bol, myslím, pol roka. OK, tak to je ústy. OK. A tak aj my vieme vychovať hráčov svetovej kvality v líge, pozor, tak máme Škriniara v Interi Miláno, Nemanju Matiča v Manchester United.
takže... Matyť, ten příběh Matyče znám, no a třeba u toho Škriňára, tam to jako dává smysl, protože je to Slovák, že jo, ale mě to spíš překvapilo právě z toho pohledu, že Jamajčan prostě jak se dostal přes slovenskou ligu právě do Bundesligy, no, což je jako zajímavý. Toto jsou ty věci, čo Trenčín má silné, ten scouting mladých hráčů, či už z Južnej Ameriky, alebo z Afriky. To nebol ojedinelý prípad, že Trenčín dokázal vyťahnuť takéhoto chlapca. Hovorím tu Moses Simon, ktorý možno nie až taký známy, ale to Nigeričan, ktorý hrával naposledy, čo viem, za FC Nantes vo Francúzsku a taktiež hrával za Trenčín. To sú tu hráči, ktorí hrávajú v Belgicku, je tu Wesley, ktorý hrával za Trenčín a dnes je hrotový útočník brazilskej reprezentácie a hrá za Aston Villu, takže takíto hráči hrali v našej lige a Trenčín ich dokáže vyskautovať skrz všetky možné akadémie v Afrike a v Brazílii, takže to im slúži k úcti určite a hovorím, že toto sú legionári, ktorí sú cesta. Tak to je hodne zaujímavé. Protože na těchto hráčích můžou vydělat ty kluby obrovský peníze, aj když je dobře prodají. No. Žilina na tomto funguje prakticky. Žilina, ak by sa teraz, nemám to úplne 100% overenú informáciu, ale ak by sa podarilo, ak by Inter Milano predal naozaj Škriniara teraz za 90 miliónov, povedzme, tak Žilina má stále klauzulu z ďalšieho predaja na 10%. Čiže v prípade, že oni predajú Škriniara za 90 miliónov, Žilina dostane 9 miliónov, čo je rozpočet na 2 roky pre ten klub. Tak to je hustý, to je raketa, no. To je jako obrovská částka. A to jsou další hráči, kterých takto Žilina ještě má podchytených. Já si len v rýchlo hlavě mají Nikolasa Špaleka v Breši, který se v budoucnosti ještě možno někam může posunout. A těch hráčů je viacej. Nespomenem si úplně na všetkých, ale je jich tam viacej. No jasný. Každopádně jako hodně zajímavý právě tyhle hráči, o některých z nich jsem jako nevěděl. Samozřejmě tak tu cestu Matyče třeba znám, protože hraje v United, že jo. Nebo to už jsem věděl, protože byl v Premier League, takhle, asi kvůli tomu, že byl celkově v Premier League, že to už jsem věděl jako v Chelsea, když hrál. Tak už Škriňára to dává smysl, je to Slovák, tak to jako dává smysl, že začíná na Slovensku, ale právě u těch hráčů, který si právě zmiňoval, tak to jako je za mě super a dost možná to je cesta, protože oni potom právě můžou, jak jsi říkal, ten Škriňár prostě odejde, když přestoupí, což pravděpodobně pokud ne tohle léto, tak to příští jako někam přestoupí a ta částka bude obrovská. Protože je to fantastický fotbalista. No a pro ty kluby to může být obrovská spruha, že jednak můžou ten kádr jako víc posílit, ale zároveň třeba i za podobné peníze jako pracovat i s infrastrukturou toho klubu, že jo? Právě nějaký tréninkový zařízení a tak dále. No hlavně Trenčín tak to fungoval, že peníze, které zarábal z prestupu hráčů, za tie sa postavili dvě umelé trávy, prakticky sa vybudovala akadémia za to a tieto prestupy im vlastne postavili štadión, povedzme, pretože majiteľ klubu Chandler Link sa nikdy netajil tým, že jednoducho z tých peňazí z prestupov oni budú investovať do výstavby nového štadióna. Zajímavá cesta taký. A u Žiliny som si spomenul teraz vlastne ešte Roba Boženíka majú takto a to si osobne myslím, že bude hráč, ktorý im ešte zarobí veľké peniaze, pretože sa z toho Feyenoordu posunie ďalej. Jo, to souhlasím, no. Tak to je zajímavý. No, potom ještě k té kvalitě jakoby ligy. Myslíte si, že by pomohla, nebo že by pomohlo snížení účastníků v lize? Otázka na Juraje, že dlouho nemluvil. Jasné, že by pomohlo, lebo by vlastně ti sponzory, čo jsou tí, lebo teraz vlastně mají rozpočet od těch kluby stavané na menších sponzoroch, na lokálních. A takto keby sa zniží, tak sa stane ako z väčšej oblasti. Takže by to pomohlo aj pre ligu, aj tým sponzorom. Pomohlo by to celkovo. Jaký máš názor na to ty, Andrej? Mne sa páči tento model ligy, ktorý máme teraz. Tá liga je zaujímavá každý rok až do konca prakticky, či je to... ešte tá možnosť hrať baráž o Európsku ligu, ktorá vďaka tomu, že Ružomberok včera prehral, bude a tým pádom ešte aj víťaz vlastne tej skupiny o udržanie môže bojovať o Európsku ligu a nie je tá sezóna stratená tým, že sa nedostanete do tejto šestky. Na druhej strane samozrejme už dlhšiu dobu Ivan Kmotrich zo Slovana volá potom, aby sa liga zúžila na 10 členov, čo je trošku paradox, že potom volá práve Slovan, pretože je to také verejné tajomstvo, že práve kvôli Slovanu bola liga svojho času rozšírená na 12 mužstiev, pretože Slovan bol
tom čase v druhej lige a dlhšiu dobu nevedel postúpiť, tak sa to jednoducho spravilo nakoniec tak, že sa liga rozšírila a postúpili vďaka tomu. A... OK, to je ako fakt postúpili kvôli tomu, že sa rozšírila, jo? Hej, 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 hej. Myslím, že 3 roky, okay. 3 roky strávili v druhej lige, nevedeli ju vyhrať. A myslím, že okay. myslím, že ju ani nevyhrali v čase, keď postúpili. Ale každopádne ja chápem aj tie jeho ciele. Jednoducho Slovan Bratislava potrebuje na Slovensku konkurenciu. Ono vidíme, že ako veľmi uškodilo napríklad v Škótsku Celticu to, že ich jediná konkurencia v lige, ktorou bol Rangers, skrachoval a vidíme, že Celtic už nie je až tak konkurencieschopný v Európe, ako bol v predošlých obdobiach. Jednoducho dokázal v skupine, nebolo to, že porážať, ale dokázal poraziť Barcelonu, dokázal sa dostať do vyraďovacej časti Ligy majstrov, čo je dnes už tak trošku utopia pre Celtic. Takže z tohto pohľadu Slovanu by pomohlo, keby tá liga bola kvalitnejšia, náročnejšia, hrali viacej kvalitných zápasov. Predsa len pre Slovan je určite zaujímavejšie hrať, aj keď je to už dosť, ale hrať 4-krát za sezónu s Dunajskou alebo s Trnavou, ako odohrať dva zápasy s Pohroním. Jednoducho, ja chápem tie pohnutky Slovana, ale mne osobne sa takáto liga s 12 členmi páči a na tej 10-člennej lige sa mi veľmi nepáči to, že teda každý s každým hrá za sezónu 4-krát, čo už jednoducho potom stráca to čaro nejako ten zápas, aj keď je pravda, že 4-krát sa môžu stretnúť aj v tomto formáte, ale to sa Trnava alebo Dunajska musia prebojovať do tej hornej šestky samozrejme. A na druhej strane je pravda aj to, čo Juri povedal. V prípade, že máš menej klubov v najvyššej súťaži, tak jednoducho tí sponzori sa budú zgrupovať skôr pri tých kluboch, ktoré sú v prvej lige. Povedzme, že možno ak by Zlaté Moravce nemali klub, aký majú, aj keď tam je to samozrejme tiež o tom lokal patriotizme Viliama Ondrejku, ktorý ten klub buduje a drží 25 rokov, ale povedzme v ideálnom svete by región Zlatých Moraviec mohol mať klub na úrovni 2. a 3. ligy, ale nejaký ten väčší sponzor, ktorý v tom regióne funguje, ako je Vion, práve stavebná firma, podporovala skôr Nitru, klub z väčšieho mesta, ktorý by hral ligu na tej vyššej úrovni. A takých prípadov je viacej, no povedzme, svojho času na toto trošku trpela podľa mňa Senica a celá tá oblasť Senice, Záhorie a Kopanice, pretože jednu sezónu 2015-2016 mal tento púd Slovenska, povedzme, tri kluby vo Fortuna lige, bola tam Mijava, Senica a Skalica, rozdrobení sponzori, rozdrobení diváci, ktorí možno zo Skalice boli zvyknutí vybehnúť do Senice na futbal. Nemá to potom taký užitok, aj keď je to pekné, z takéhoto malého regiónu sa tri kluby dokážu dostať do ligy, ale na druhej strane z toho dlhodobého hľadiska je to podľa mňa kontraproduktívne. Takže ako povedal Juri, možno by sa tí sponzori viacej zgrupovali okolo tých väčších klubov, a tým pádom by možno bolo v kluboch aj viac peňazí. Ale to je na strašne dlhú dobu debata. Ono sa o tom rozpráva už strašne dlho. Ja som sám zvedavý, či to Slovan jedného dňa dokáže pretlačiť. A ešte raz hovorím, ja chápem ich pohnutky, že oni chcú hrať čo najviac kvalitných zápasov v slovenskej lige, lebo potom vidíme, ako to dopadne v pohárovej Európe, že tu oni dokážu o 20 bodov vyhrať ligu a potom vypadnú s majstrom Čiernej Hory. Takže lebo jednoducho nehrajú tie náročné zápasy, nedokážu sa prepnúť do toho, že toto už je zápas, ktorom ja naozaj musím ísť na doraz, lebo je to Liga majstrov a videli sme, hovorím, ako to dopadlo. Tak chápem, že Slovan Bratislava chce hrať čo najviac náročných zápasov, aby boli čo najlepšie pripravení práve na takéto stretnutia, ktoré sú vlastne pre nich vrcholom sezóny. Za mňa to dáva zmysel aj z takého pohľadu tej televízie, že proste hraje sa viacej zaujímavejších zápasov beží v telke a sleduje ich viacej ľudí. A tá mienka o lige je možno trošku iná. Hej, určite viacej ľudí bude zaujímať, keď bude hrať proti sebe, ja neviem, Žilina s Trnavou, čo sú zaujímavé zápasy, Žilina Slovan. A bude tam menej tých zápasov, ktoré nie sú až také zaujímavé. Hovorím, ja zase nikoho nechcem uraziť. V Pohroní robia futbal poctivo, funguje to tam, takisto v Zlatých Moravciach, jednoducho o Zlatých Moravciach som za už takmer myslím 12 rokov, čo sú v líge, ani raz nepočul, že by mali finančné problémy, že by tam niekomu meškali výplaty, jednoducho fungujú pekne, ale určite by líge viacej pomohlo, keby bolo viacej takých zápasov, ako som povedal, povedzme Slovan, Trnava, Žilina,
Slován ako zápasov pohronie Zlaté Moravce. Alebo sa potom zamerať na zlepšenie kvality práve týchto mužstiev. Dajme tomu od 12 do 8. Hej, ale to už... Na Slovensku teraz sa rieši veľký problém. My máme na Slovensku momentálne 28 profesionálnych klubov, čo už dlhšie teda sú také hlasy, že je to dlhodobo neudržateľné. Už teraz prakticky v druhej lige niektoré kluby fungujú na tej poloamatérskej báze. Jednoducho tí chlapci chodia do práce. Dokonca sa prevalilo a v úvodzovkách vďaka korone, že v Petržalke dokonca hráči hrali bez profesionálnych zmluv, iba na dohody. Čiže takéto veci ukazujú, že možno naozaj to Slovensko nie je pripravené, nemá to tak nastavené, aby sme tu mohli mať taký veľký počet profesionálnych klubov, ale tak to už sú veci, ktoré musia riešiť na futbalovom zväze a aj oni sa do toho nejako musia angažovať, aby tým klubom čo najviac pomáhali. 28 profesionálnych klubov je asi hodne málo, no? Práve, že je to veľa, Vilko. Práve, že je to veľa na Slovensko, lebo... Ako veľa na Slovensko, ale celkovo akože je to akože málo, nie? Tak, na takú malú krajinu, ako sme my, vieš, máš prvé dve profesionálne ligy, úplne to stačí, vieš. My sme... OK, síce keď v prvej lige je 12 veľkých tým, OK. Čiže ono, počítaš prvé dve ligy, vieš. Jo, máš pravdu, no. Takisto, OK, dáva to zmysel, no. Takisto je to, myslím, v Čechách tretia liga už nie je profesionálna, ak sa nemýlim. Čiže... Luky, vieš nám to povedať? Určite ne. Takže máš, v Česku máš 32 profesionálnych klubov tým pádom. Aha. Ale ja neviem, jestli je tretí liga jako profesionální v Čechách, fakt netuším. Myslím, vôbec. Že už nie, nejsem si tým úplne istý, možno niektoré kluby, ale myslím, že nie. Ale hádať sa nebudem, môže to byť, ale myslím, že nie. Môžeš veľko klidne ty další otázky, Aťka. Mám tu práve, keď sa bavím o tej návšteve, tak mám tu práve, že návštevu zápasov počas tej korony, kde môže byť naplnené iba 50% kapacity štadióna. Zápas DAC Žilina, ako ste už vraveli, 46,3% kapacity, čiže takmer fúka, dá sa povedať, keďže maximum je 50%. Slovan Michalovce iba 15%, Trnava Ružomberok 7%, Nitra Pohronie 17%, Senica Moravce 14, Trenčín Cereď 1,3, ale tam ako ste už vraveli pred podcastom, že Trenčín hraje vlastne v Žiline, čiže tam sa to dá chápať, že proste Žilinčania nepôjdu na Trenčín. DAC Slovan 47%, opäť takmer plná kapacita. Slovan Ružomberok, finále Slovna v kapu, hralo sa na tehelnom poli, čiže Slovan hral prakticky doma, 16,1. Ťažko sa na je to dosť, niečo je to hovorí, dosť smutné. No. Je to smutné. Tak tu sa zasa ukazuje tá Dunajská Streda, tam tí ľudia na futbal chodiť jednoducho budú. To je tam úplne jedno. No, oni si držia takúto návštevnosť okolo tých 5-6 tisíc ľudí, odkedy do klubu vstúpil Oskar Világi. A to treba povedať, že to boli sezóny od 2015. roku až do roku 2000. Sezóny 17-18, vlastne 3 sezóny. Dunajská Streda bola v spodnej polovici tabuľky, skončila pod Oskarom Világim, pardon, od 2014. je tam, od 2014. pod Oskarom Világim postupne skončili 11., 8., dvakrát 7. a aj tak tam chodilo stále okolo 6-7 tisíc ľudí, čo je fantastické podľa mňa. Aj keď samozrejme ono sa stále hovorí, že ale je to len kvôli tomu, že sú to Maďari a že je tam toto, hento. Ale jednoducho to podľa mňa nie je výhovorka, tak jednoducho chodia na ten futbal, tak chodia a to im slúži k úcti. To som sa chcel práve opýtať, či to je vyslovene postavené na nejakom tom, že je to proste maďarské a ideme kvázi akože rebelovať, že budeme spievať maďarskú hymnu alebo niečo na takom akože fakt rebel, že proste ideme na futbal, lebo chceme Slovákom vytrieť zrak v úvodzovkách, alebo je to fakt postavené, že ten DAC robí niečo inak ako zvyšok? Ja si nemyslím, že robí niečo inak ako zvyšok, akože oni sa snažia, pozor, majú tam dobrú tú spoluprácu aj s maďarskými, povedzme, klubmi alebo maďarským zväzom. Majú tam mladých futbalistov. Idú takouto cestou, že sa snažia dávať priestor mladým hráčom taktiež, ale to na Slovensku robí každý. Oni akože vybudovali akadémiu.
ktorá na Slovensku nemá obdobu, by som povedal, a možno ani v strednej Európe, pretože to je fantastické, čo tam oni postavili. Ale nemyslím si, že toto má nejaký extra vplyv na tú návštevnosť. Tak určite nemá akadémia vplyv asi na návštevu. No, ľudia by mohli byť takí, ja to vidím strašne v Trnave na všelijakých tých diskusných fórach, že chcú, aby hrávali odchovanci a že potom prídu na futbal, keď budú vidieť odchovancov, lebo v Trnave hrá veľa legionárov. Akože sú také tie výhovorky, že niekto by sa mohol vyhovoriť, že ak vytvoríš tie podmienky akadémie a budeš mať vlastných hráčov, tak tí vlastní hráči dokážu pritiahnuť viacej ľudí, ale ja si myslím, že toto je už dnes také, toto už dnes pase, jednoducho svetový futbal už funguje trochu inak a nemyslím si, že ľudia budú chodiť len preto, že tu budú hrať mladí chlapci z Trnavy. Ja si to tiež nemyslím, práve to, že je postavená akadémie, je skvelé, to, že tam budú vyrastať mladí futbalisti, je taktiež skvelé, ale na druhú stranu proste Fero v krčme si nepovie, idem na futbal preto, lebo tu borci postavili novú akadémiu. Hej, takže v Dunajskej strede je to jednoducho tým, že i Maďari sú tam nejako hrdí na ten klub a prídu ho podporiť a nehovorím, sú tam určité individuá, ktoré to chodia zneužívať na nejaké tie nacionalistické veci, tomu sa jednoducho nevyhneš, ale bolo by úbohé a blbé tvrdiť, že tam chodí 8000 nacionalistov. No jasné. Takže toto Dunajskej strede naozaj slúži k úcti a bol by som rád, ak by to tak vyzeralo aj v iných kluboch. No tak bohužiaľ v Trnave je situácia, aká je. Ľudia teraz nechcú chodiť. Trošku by som vytkol v Trnave, že prakticky dlhé roky sa tu bojovalo proti bývalému majiteľovi Vladimírovi Pórovi. Hovorilo sa stále o tom, že sú slabé návštevy preto, lebo ľudia už ho nebudú tolerovať a nechcú ho. A po jeho odchode má Trnava priemernú návštevnosť okolo 3000, čo je nič moc, povedzme, na čo sme v Trnave boli zvyknutí. A bol by som rád, keby sa to zase nejako zdvihlo. No tak nové vedenie klubu sa snaží robiť všetko možné, čo sa športovej stránky týka, ale tak tento prvý rok otvorene si povedzme im nevyšiel úplne ideálne. Aj voľbou možno trénera, aj voľbou niektorých hráčov, aj tým, že do toho prišla koronakríza. Ale ja si osobne myslím, že ak budú pokračovať v nejakom tom nastolenom trende a tej poctivej práci, tak ten futbal tu bude zase na nejakej úrovni v Trnave a už bude len na ľuďoch, či zase začnú chodiť. Pretože v Trnave nikdy nebolo treba veľa, aby sa ľudia vrátili na tribúny. Čo sa Slovana Bratislava týka a toho, čo si teda ty hovoril, že na zápas s Michalovcami 3500 ľudí včera na finále pohára, alebo teda na finále pohára proti Ružomberku na domácom štadióne 3600 ľudí, z čoho povedzme si možno 500-600 ľudí, keď nie viac, bolo z Ružomberka podľa toho, čo som ja videl na štadióne. Čiže toto nie je podľa mňa úplne OK, pretože ak je klub tak dominantný a má za sebou takú sezónu ako Slovan, absolútne suverene vyhrali ligu, včera spečatili double, napravili vlastne tú reputáciu pokazenú zo Sutiesky tým, že sa vlastne dostali až do skupinovej časti Európskej ligy, kde zohrali veľmi dobré zápasy, či už s Wolverhamptonom alebo s Bešiktašom, tak si povedzme, že je to na zaplakanie, že vám tam príde už ako na istého majstra 3500 ľudí na zápas. To je podľa mňa absolútne smiešné a nečudujem sa tomu rozhorčeniu Ivana Kmotríka. Na druhej strane stále je tu možno trošku problém to jadro fanúšikov Slovana, ktorí si jednoducho stále idú svoju cestu, Ivan Kmotrík ich tak nejako otvorene podporuje a nehovorím, že samozrejme oni odlákali teraz 10 000 ľudí, aby prišli na štadión, ale jednoducho niektorí ľudia možno majú trochu nechuť, keď to vidia, ale zase ja by som sa neschovával za také frázy, že chuligáni vyháňajú ľudí z toho štadiónu. To podľa mňa nie je pravda a už dávno, ako som to už spomenul, tá kultúra fandenia je na vyššej úrovni. Juraj, mňa by zaujímalo, ty si mladý človek. Koľko ťa vyjde jeden zápas, ak sleduje? Ideš na Trnavu, domáci zápas? Či máš pernamentku alebo nemáš, to je ako mi jedno, ale že proste jeden lístok na Trnavu. Na hociaký zápas, to jedno, dajme tomu na Slovan. 10 ječek. 10 eur, jo? A nejaká permanentka na nejaký tento, na celú sezónu?
To je okolo 160 dejček, alebo také bolo čo. 10 eur na zápas, jeden. A to je také, že miesto, že fajn, alebo je také miesto, že dajme tomu, ako to býva klasifikované, že štvrtá kategória niekde za hore, ale za bránou. Za bránou 10, jo? Alebo na severnej skorej. Teraz neviem, či je to veľa alebo málo. Slovan má 12 euro. Ja sa to snažím porovnávať s niekým nám na blízku, čo je, ale mňa napadá iba Bayern, ale tak to už sa nedá porovnávať. Ale zase Bayern tiež nemá tie lísky úplne prepálené, si povedzme, že... No Bayern práve že nemá, práve sa to snažím s tým Bayernom porovnať, to... pretože ja si pamätám, že my sme na Bayern mohli ísť za 35 luky? Za 23. Za 23 euro... Ale počkej, ne, my jsme byli na jiném zápase. Já jsem byl na Augsburgu a to bylo 23 euro na zápas, ten lístek. Jo. My jsme... Teď nevím, jestli jsme... Byli jsme spolu na Bayernu nebo ne? Ne, já jsem byl na Audi Cupe sám a na Bayernu jsem s tebou nebyl. Jo, to já jsem tam byl se Štefanem, myslím. Jo, se Štefanem. A lístek stál 23 euro, nebo jako že prostě cenovka na tom lístku byla 20, 23 euro, no. Ja som bol Bayern Augsburg. Ja som bol na Bayerne na semifinále Ligy majstrov za 50 eur lístok, čo je neskutočná suma. Takže z tohto pohľadu, keď si má človek pozrieť, že či pôjdem na semifinále Ligy majstrov za 50 eur, alebo si kúpim nejaký lepší lístok na Slovan za 20, tak asi tam je úplne jasné, prečo sa rozhodneš. Ale ja na druhej strane musím povedať, že ono tie lístky sú síce drahšie na Slovan a na Trnavu, ale ono sa treba pozerať aj na to, na akých štadiónoch tie kluby hrávajú oba. Pretože ten štadión tam nestojí zadarmo. On žerie elektriku, je treba sa o neho starať, je treba zabezpečiť usporiadateľskú službu na ňo, upratovanie na ňo. A keďže sú to štadióny už tej vysokej kategórie a už na slovenské pomery veľkou kapacitou takmer 20 tisíc a cez 20 tisíc, tak jednoducho tam tie lístky musia byť trochu drahšie, aby sa ten štadión nejakým spôsobom zaplatil, pretože z čias, kedy som pracoval v Spartaku, viem, že aby Trnava začala na vstupnom zarábať, tak potrebovala, aby na štadión prišlo aspoň 4500 ľudí. Keď prišlo 4500 ľudí, tak boli na nule. Čiže preto je jednoducho potrebné, aby tá cena lístkov bola na slovenské pomery trochu vyššia. Bohužiaľ, ten pomer cena-kvalita je tam už taký, aký je, aj keď ja hovorím, momentálne Slovan Bratislava je na takej úrovni, že možno sa tých 10 eur alebo 15 eur za ten lístok oplatí, tak bohužiaľ slovenský futbal má veľmi negatívnu reklamu a potom tí ľudia radšej tých 10-15 eur dajú na niečo iné. Je to také tiež na dlhú debatu, pretože áno, ten lístok je drahší, keď chcete ísť celá rodina na futbal, povedzme otec s dvoma synmi, tak má zaplatiť 50 eur len za lístky. Samozrejme, chcete si tam dať nejakú kolu, nejaké pivo, niečo jesť, tak jednoducho jeden zápas vás vyjde 100 eur a to potom človek si rozmyslí, či tých 100 eur radšej nedá na niečo iné. Ale hovorím na druhej strane, ja rozumiem aj tým klubom, pretože živiť ten štadión nie je úplne jednoduché. No a jaká je teda môže byť tá cesta vlastne to vyřešit, nebo kde je možná, nebo co by pomohlo tomu, aby to ať už jedný nebo druhý straně pomohlo, protože je jasný, že v momentě, kdyby dejme tomu nějaký z těch větších klubů dal levnější lístky, tak zase bude potřebovat ne 4000, ale 7000 lidí, aby došlo na zápas a dostali se na nulu. Ano, mě to přesně jako hovoríš a ak by dali, no neviem, no tak v prvom rade hrať kvalitný futbal, ale vidíme, že kvalitný futbal hrá Slovan a nejako to nezaberá, aj keď pred koronou tie návštevy neboli úplne tragické, bolo to okolo 5000 ľudí, ak sa nemýlim. Čiže to ešte bolo celé, na Slovensku ligu je 5000 ľudí na zápas, fajn. Povedzme si úprimne, není sme žiadna Bundesliga, Premier League, ak by sa podarilo, aby na špičkové kluby, ako je Slovan, Dunajská, Trnava a Žilina, chodilo pravidelne 5000 ľudí, povedzme na Žilinu 3000, tak by to bolo úplne super. A tým pádom by tie kluby aj z toho vstupného niečo mali, povedzme.
ale jednoducho v Trnave si myslím, že ak sa začne hrať kvalitný futbal, tak tí ľudia prídu, ak sa znova bude hrať o špicu tabulky a Trnava bude schopná aj s tým súčasným vstupným zarábať a jednoducho lákať ľudí. A čo sa Slovana Bratislava týka, tak tam fakt neviem, čo oni musia urobiť, aby tam ľudia jednoducho začali chodiť, pretože viem, že sa snažia, fungujú dobre aj po marketingovej stránke celkom, makajú, robia veci už, ktoré jednoducho patria k tým veľkým klubom, majú vlastnú edíciu dresov špeciálnu, ktorú nikto iný nemá, samozrejme nemajú katalógové dresy. Predstavili Vladimíra Vajsa naozaj ako posilu, ako sa patrí, už jednoducho bola tam tlačovka s hráčom, promo video, veci, ktoré jednoducho vidíme, samozrejme oni sú úplne sú to úplne základné veci, ktoré vidíme vo futbalovej Európe, ale tu na Slovensku je to nadštandard a jednoducho snažia sa, ale nedarí sa im dlhodobo prilákať jednoducho ľudí na štadión. Hovorím, pevne verím, že aj Slovanu sa podarí držať to na tých 5-6 tisíc každý zápas a na tých lepších súperov pravidelne nad 10 tisíc. Takže na to, aké veľké mesto je Bratislava, práve drž myšlienku v hlave, tak dajme tomu, že majú 500 tisíc obyvateľov, 500, OK, a príde tam 5 tisíc ľudí, no je to fakt percento. To hrozne málo proste. Je to málo, ale je taká doba. Je doba, že v telke si dnes viem pozrieť anglickú Premier League, v telke si dnes viem pozrieť Ligu majstrov, viem si pozrieť La Ligu, viem si pozrieť Bundesligu a z pohodlia domova, tak prečo by som vyhadzoval 10 eur na to, že sa pôjdem pozrieť na Slovenskú Ligu, že? Čiže to už v dnešnej dobe už na Slovenskú Ligu chodia naozaj iba zanietení fanúšikovia toho klubu slovenského a ono sa to, je to taký tuhý, ťažký a tuhý boj, ktorý podľa mňa nie je úplne jednoduché vyhrať tým, že jednoducho sú tu takéto možnosti, ktoré 20 rokov dozadu neboli. 20 rokov dozadu sme mali na štadiónoch 15-20 tisíc ľudí, lebo jednoducho si nemohli prísť domov, zapnúť si večer Manchester United a po Manchester United si zapnúť sériu A a pozerať Juventus, ale chodili na ten slovenský futbal, lebo to bol jediný futbal, ktorý mohli vidieť. Takže v dnešnej dobe už ťažko dostaneme my na štadióny také návštevy ako kedysi. Takže preto hovorím, že tých 5 tisíc by bolo fajn. Aj tak na druhú stranu stále vigeten futbal a ísť na ten štadión má niečo do seba, ako pozerať nejaký zápas v telke. Má určite, tak keby nemal, tak už máme prázdne štadióny, si povedzme úprimne. Už by nechodil nikto, ale nie každý to tak vie oceniť. Vieš. Aj tým, že tu sa bavíme teraz, ako ste vypovedali, tu vieš za 25 eur na Bayern Mníchov. A ideš priamo na štadión, na jeden z najlepších klubov na svete. Jednoducho, takže ideš cez rôzne cestovky na Premier League, hocikedy. Toto sú veci, jednoducho, ten svetový trh a všetko je otvorené a tým pádom ten náš domáci, čo sa minimálne futbalu týka, trpí. A inak to už ale nebude, to je proste nezvratný proces. Pokiaľ tu nebude Slovan Bratislava víťaz minimálne Európskej ligy, tak jednoducho to sa nezmení. A jinak jenom doplním k tomu Bayernu ještě, ono sice 25 euro je ta oficiální cena, ale k takové ceně se prakticky nedostaneš, pokud neznáš lidi, kteří jsou přímo v klubu, anebo nebo nějaký ty fankluby. My takhle máme československý fanklub, zdravíme kluky z Red Dogs, který vlastně díky ním se můžeme dostat na tuhle cenu. Ale no takhle, ono jedna z těch cest je dostat se takhle do nějakého toho československého fanklubu, ale jinak se k těmhle cenám nedostaneš. V momentě, když přes cestovku, tak to stojí třeba 150 euro a víš, jakože se vším všude, víš i s autobusovým zájezdem a tak, takže ta cena už je potom jako naprosto neúměrná tomu, že na Slovenskou ligu jdeš za 10 euro. To je fakt, jako to, zase už je to trošku někde jinde, protože když si někdo řekne, ono si řekneš lístek za 25 euro, ale musíš tam dojet, takže čas, musíš tam dojet, takže benzín. Takže no, je tam jakoby těch fakturů víc a ve finále úplně tak za stejnou cenu to není. Zatím jako mě těch 10 euro přijde fakt jako hrozně málo. Není to za tu jistou cenu, ale stále se pozri, zaplatíš
povedzme, ak tam ideš po svojej osi, za 30 eur zoženeš lístok, nejdeš samozrejme sám, zoženete sa, zložíte sa v aute, povedzme, na naftu, tak ťa výlet do Nemecka aj s tým, že tam niečo preješ, vyjde 100 eur. A za 100 eur vidíš Manuela Neuera, vidíš Serža Gnabryho, kdežto tu za 10 eur jednoducho vidíš Slovenskú ligu, no tak je to neporovnateľné v tomto ohľade. A v dnešnej dobe už keď človek na to má, tak si radšej zaplatí tých 100 eur ako 10 podľa mňa. Jo, tak to smysl určitě dává z tohohle pohledu, to je jako 100% jo. Jinak já předtím ještě jsem chtěl dodat k tomu Slovanu, že já právě, já jak nesleduji jako Slovensko, tak já jsem měl právě takovou mínku o Slovanu, že tam chodí furt plný stadion, protože já jsem viděl to otevírání a to bylo úplně narvaný, tak toho nového stadionu myslím. To bylo speciální případ, no. No a to byl vlastně jediný případ, kdy jsem to asi viděl. Jo, vlastně protože i viděl jsem, jak se jako ty videa z toho byly fakt hustý, takže jako fakt jako nádherný světový stadion, jo, fakt jako nádhera úplná. A ale je pravda, že potom už jsem se nekoukal jako na nějaký zápas, nebo už jsem nějak nesledoval, protože to otevření bylo právě takový jakože speciální a na to bylo úplně plný. Ale jako dost mě zarazili, nebo hodně mě zarazila ta návštěvnost. Kolik je vůbec kapacita na Slovanu? 22 500. No. A dojde tam 3000 lidí, to mě, jako na finále poháru, ještě na finále pohárový soutěže, to je pro mě jakože jako úplná šílenost až. Je to, je... jako hovorí, ne, šialenstvo, ale jednoducho máš pravdu. Slovanu Bratislava velmi, velmi nepomohlo to, že oni 10 rokov hrávali na štadióne jednoho z úhlavných rivalov. Hrávali na Pasienkoch, čo bol štadión teda Interu Bratislava. A tí fanúšikovia jednoducho pomaly odchádzali. Dospelo to do takého štádia, že na Slován, aj keď získali povedzme za tých 10 rokov, myslím, 3 tituly na Pasienkoch, alebo teda za 7 rokov, povedzme 8 rokov, získali 3 tituly, tak tam chodilo okolo 1000 ľudí a viacej neprišlo. Jednoducho a tí fanúšikovia sa odnaučili chodiť na Slován a teraz je ťažké ich zase naučiť, aby chodili naspäť. Ok, tak tohle už dává, jakože, teď už to trošku chápu, nebo tohle už dává smysl, jako. Na druhou stranu, já jsem poznal lidi, kteří se stále vyhovárali, že prostě na ten stadion chodit nebudeme, dokým nebude naše tehelné pole, teraz je tehelné pole a lidi stále a tak nechodí. No, to je ten istý případ, čo v Trnave, kým bude por, tak my chodit nebudeme, už por ne, a nechodí aj tak, takže. Člověk si vždy najde výhovorku, ale je pravda, že jednoducho tí ľudia, oni strátili jednu celú generáciu fanúšikov tým, že hrali na takom štadióne, kde to jednoducho bolo už nedôstojné, povedzme, robili si z toho srandu v Európe, pretože tam hrali aj Európsku ligu a bolo virálne video, ktoré vytvoril niekto z Young Boys Bern, ktorý tam natáčal celé tie útroby štadióna, takže sme len radi, že Slovan má moderný, pekný nový štadión. A robí niekto, ty, ako si vravel, že strátila sa jedna celá generácia a proste tí ľudia nie sú naučení chodiť na futbal. Robí niekto z týchto 12 klubov niečo, aby budoval nejaký vzťah tých mladých ľudí k tomu klubu? Akože dajme tomu, OK, teraz dajme tomu moja generácia, dajme tomu 25, cca okolo, nechodili na futbal, pretože Pasienky, blá, blá, blá a tak ďalej a tak ďalej. A robí nejaký klub niečo, aby v tej nastupujúcej generácii tých mladých ľudí, dajme tomu 15 plus 14, keď začneš chodiť na futbal prvýkrát, aby ich tam dotiahol, robí sa fakt niečo, aby tie malé deti boli do toho dia nejako vhupnuté? Môžem povedať, čo mám skúsenosť z Trnavy, tak sa robia rôzne besedy, chalani chodievali do základných škôl rozprávať o tom, aké je to hrať Spartaku a podobne, do základných na stredné školy a rozširovali takto povedomie, rozdávali lístky. Malo to celkom úspech tie akcie, tí, čo som sa zúčastnil, aj tie deti zaujímalo, pýtali sa tých futbalistov zaujímavé otázky. Viem, že podobný projekt fungoval, myslím, v Zlatých Moravciach, niečo podobné robili aj v ostatných kluboch, myslím, v Trenčíne, takže takto to podchytenie, a to, aby sa dostal ten klub do povedomia tých detí, tam je. Ale jednoducho stále je to, vieš, povedzme si pravdu, ty si Slovák a Slovensku ligu vôbec nesleduješ. Sleduješ anglické kluby, to je konkrétne asi Manchester a podobne.
tú svetovú špičku a pritom tu máš svoju vlastnú slovenskú súťaž, ktorú nesleduješ. Čiže jednoducho o tom je tá dnešná doba, že ty máš možnosť sledovať iný klub, ktorý hrá. Tak ja sa len budem rýchlo brániť, že zvyknem chodiť na Levoču, na miesto, ktoré vyrastám, ale my hráme 4. alebo 5. ligu. Hej, viem. Ale vieš, tak stále tu máš ten slovenský. Najbližší tým, akože nejaký, na ktorý štadión by som chodil, je Poprad, ktorý hraje 1. ligu, myslím. Aj to vlastne nechceli postúpiť. To som tak akože dostalo sa ku mne akože informácie za kulisné, že oni vlastne nechceli postúpiť do najvyššej ligy. Prešov už nehraje túto najvyššiu ligu, Košice tiež nehrajú. Čiže fakt, ja keď si pozriem akože okolie východné Slovensko, tak asi najbližší futbal sú buď Michalovce, alebo Žilina. Ružomberok tam máš. Ešte Ružomberok, sorry, OK. Tak Ružomberok a to je odo mňa už nejaké akože... Ružomberok pôjde, dajme tomu dve hoďky cesty. Tak ja som to nemyslel len konkrétne na teba, to myslím všeobecne. Jasne, ale ja len tak akože, čo mi tak akože napadlo, hej, že prečo to... Pretože na východe futbal neexistuje. Michalovce celkom solidne reprezentujú ten východ, celkom solidný klub, vyrastá konečne zasa v Košiciach. V budúcej sezóne si ja osobne myslím, že oni budú jedným z favoritov na postup druhej ligy. Takže ak by sa ešte vschopil Prešov, tak povedzme, že nejaký ten základ by tam bol. Aj keď teda v druhej lige hrajú kluby z východu, bol tam Trebišov, tam Bardejov, sú tam Košice. Takže skôr sa zgrupujú tie kluby v druhej lige, no tak snáď. Čo skoro budeme mať viacej zástupcov aj vo Fortuna lige z druhej ligy. Pretože ja sa ďalší rok akože chystám žiť v Košiciach a viem, že ak na víkend proste tam ostanem, tak na ten futbal pôjdem. Ako je to také, že OK, teraz proste som Levoči, v klube proste, ktorý proste štvrtá liga, vieš ako to je, proste to si vieš predstavil, piata dokonca, už aj neviem, tak je to také iné, no ale ísť na Košice, na ligu, na štadión, tak akože prečo nie? Ale zase testovať, alebo pozerať v telke, už keby som si mal vybrať, tak proste už fakt si zaujím radšej tú zahraničnú ligu ako nejakú slovenskú. Na druhú stranu, ísť priamo na štadión, byť tam medzi ľuďmi a fakt keď sa fandí, je dobrá atmosféra, tak už možno na tom futbale ani tak akože nezáleží, ale je to už také možno menej podstatné. Ak sa dobre cítiš, dobre to okolo teba vyzerá, je fajn atmosféra, pozbudzuje sa a padajú góly, tak asi uprednostníš ten štadión. Aspoň ja teda, no. Neviem ako to máte vy, ale za mňa určite. Tak ja som z Trnavy, takže ja to mám presne takisto. Ja som vždycky bol rád na štadióne. Ja taky souhlasím, stadion je vždycky mnohem lepší zážitek než v televizi. To je neporovnatelný za mě, takže určitě. Jo. Já třeba teďka momentálně bydlím v Brně a taky se tady nehraje liga. A byl bych určitě rád, kdyby Brno třeba postoupilo. Upřímně vím, že jsou dva týmy z Brna v druhé lize. Ale nevím, jak jsou na tom tabulkově, ale kdyby postoupili jako do první ligy, tak já bych v Brně třeba taky chodil. Když jsem bydlel v Praze, tak jsem chodil na Spartu Slávy, ne úplně jako nějak pravidelně, ale čas od času jsem tam zašel. Jako určitě to nebylo, jako nechodil jsem tam každý týden, ale dejme tomu třeba, nevím, na 5 až 8 zápasech jsem za ten rok mohl být, no. Což zase není tak málo, když si vemeš, kolik hrajou domácích zápasů, to teďka úplně nevím přesně. Zbrojovka je druhá. V druhý lize? Mhm. OK, tak kdyby postoupil, jak by to bylo fajn, jako já bych 100% tady v Brně jako na fotbal chodil. Zase říkám, určitě bych nechodil každý týden, ale určitě bych jako na Brno se podívat tady šel, no. Takže je to asi hodně o tom, že musíš to mít takhle. Já třeba bych i jel se podívat jako zpátky zase do Prahy, jenomže to je právě to, jedeš někam, je to hrozně jako daleko, no. Jinak, keď se ještě bavíme o tom, co by se dalo v slovenské lige robiť lepšie, aby jsme prilákali lidi, tak víme, že už jsme povedali, že prakticky dokážeme vychovat hráčov pro světový futbal a bylo by obrovské, obrovské plus, ak by sme ich vedeli aj stiahnuť na záver kariéry naspäť na Slovensko. Pretože toto sú veci, ktoré dokážu tých ľudí prilákať. Povedzme, ak príde dohrať kariéru na Slovensku Miro Karhan, ako bolo v Trnave,
priláka tých ľudí. Príde dohrať kariéru Robo Vitek do Slovana, zasa priláka tých ľudí na Slovan, pretože sa chcú pozrieť na Roberta Viteka. A takýchto prípadov bolo viacej, aj keď taký možno menšie hviezdy, ale takisto Martin Jakubko v Ružomberku ešte svojho dosť dal. Stano Šesták v Poprade dokázal zaujať ešte nejakých ľudí. Jednoducho toto je to tiež cesta, podľa mňa, ktorou by sa tie kluby mali uberať a mali by sa snažiť držať kontakt, by som povedal, s tými hráčmi, ktorých vychovajú do sveta s tým, že na záver kariéry, tak hej, nechoď ešte hrať na rok tureckú ligu, lebo už máš zarobené dosť, poď radšej ešte na Slovensko a vychovaj nám tu aj fanúšikov, ktorí sa na teba budú chodiť pozerať, aj hráčov, pre ktorých budeš vzorom. A toto je podľa mňa tiež jedna z ciest, ako to ešte nejako, povedzme, naštartovať a zvýšiť aj úroveň, lebo povedzme si pravdu, Vlado Weiss, keď je na trávniku, tak to má úroveň a aj jednoducho ten divácky záujem, pretože každý si to pozrie kvôli tomu Weissovi, chce vidieť, ako sa Vlado v slovenskej lige ujme a takisto by to bolo aj s ďalšími hráčmi, ktorí by mohli na Slovensko prísť ukončiť kariéru. Za všetkých asi teraz najbližšie Martin Škrtel, čo pevne teda verím, že sa podarí ho dotiahnuť do Trnavy. To je vlastně asi pro Juara, protože ty si vlastně s tím Škrtělem jsme se o tom bavili. Tak k tomu můžeš něco říct ty? Martin by určitě přidal Trnavě aj do defenzívy tu jeho zkušenost, lebo Trnava má defenzívu mladou. Má tam Anthonyho, kterému by určitě padl taký typ, jaký Škrtěl, že taký viac fyzickejší a vie rozhorať tú loptu a má skúsenosti. Lebo Anthony má určite potenciál, ale potrebuje tam mať takú oporu. A ty si tam posílal si mi nejakou přímou řeč nebo něco podobného, kterou Martin vlastne dával ven, tak jestli to máš niekde u sebe. Protože něco tam bylo o tom přestupu. Ja som to dal aj tuto, do tém. Je to posledná téma. V desiatke to je. Yes. Je tam teda, myslel jsem si, že se stretneme až tedy, keď budem hrát za Trnavu, napokon to bude o něčo skor. Tak to říkal vlastně Martin Škrtěl při zápase proti Sportingu, ve kterém hraje vlastně Šporár. A jak reálný to třeba je, nebo Juraj pro tebe? Myslíš, že je to... On tam určitě pojde, podle mě. Lebo viackrát se aj vyjadril. OK. A takovýhle hráčů může být víc, že jo? Tam Robomak zase do Slovanu, to je další téma, který tady vlastně je. V těch hráčů, který by se mohli vrátit zpátky. Tak jaká je situace s ním, abys to mohl trošku jako objasnit divákům? Tak on se vrátil teraz se skoronu na Slovensko a on rozvezel tureckou kontrakt s klubom, nevím, jak se volal. Myslím, že v Konia spore byl. A teraz čaká na ponuky. Ako keby prestúpil do Slovan, tak to by bola určite dobrá voľba pre ligu. Aj na krídlo. Tak ale už Mac a Weiss dokopy, to už treba nejako aj uplatiť na druhú stranu, jo? Myslím, že by to pre Slovan nebol až taký problém. Oni nevykrikuje sa to zatiaľ až tak, ale majú o ňoho záujem. Prebehli nejaké oťukávačky s tým, že by boli radi, keby prišiel do Slovana. Takže uvidíme, ako to bude. Samozrejme, on bude najskôr čakať v prvom rade na nejaké ponuky zo zahraničných klubov, predsa len je to stále zaujímavé meno aj pre zahraničné kluby, ale myslím si, že v prípade, že by okolo septembra stále nemal nejaký klub, ktorý by ho už teda, s ktorým by podpísal zmluvu a bola by tam šanca na to, že Slovan bude hrať zasa skupinovú časť niektorého európskeho pohára, tak to vidím celkom reálne, ale tak uvidíme, aké ponuky mu prídu zo zahraničia, no pretože ako hovorím, on je to stále hráč, ktorý je mladý a má stále tam priestor aj kvalita na to, aby hral
niektorú z tých zahraničných súťaží. Už keď sa povie MAG, to už je také meno, ktoré podľa mňa už niečo povie aj takým ľuďom, ktorí sa o futbal možno až tak nezaujímajú, ale proste jo, robu MAG a už tam máš opäť niekoho, na koho sa chceš ísť pozrieť, opäť máš tam možno nejaký vzor pre tých mladých ľudí, na ktorých sa chcú ísť pozrieť a opäť ten záujem o futbal trošku rastie, no. Hej, hej, a ešte Slovanisti, viem, že dlhodobo to tiež prezentujú, že by radi dotiahli ešte na záver kariéry Mareka Hamšíka, čo by bola ďalšia fantastická vec pre samostatnú slovenskú ligu. Ak by sa takýto hráč dokázal ešte dotiahnuť na Slovensko, dohrať kariéru. To by bolo obrovský, ako na Máru bych sa jel podívať i ja z Brna. Akože stopro. Takže toto, keď ste sa pýtali, že čo je cesta, podľa mňa aj toto. Jednoducho snažiť sa dotiahnuť týchto hráčov naspäť na Slovensko v rámci tých možností. Slovan Bratislava podľa mňa už má momentálne a buduje sa ten káder tak, že možno nie tie úplne najväčšie reprezentačné hviezdy v najlepšom veku, ako je Lobotka, Škriniar, ale povedzme tých reprezentantov v úvodzovkách z druhého sledu by mohol vedieť stiahnuť do svojho kádra a vybudovať tak silné mužstvo, pretože tie finančné podmienky by tam na to byť mohli. Takže toto by bola podľa mňa cesta, ak by sme mali v Slovane Bratislava 3-4 slovenských reprezentantov, tak by to zase zdvihlo nejakú tú kvalitu aj celej ligy. Veľko, môžeš ďalší tému? Mám tu teraz takú trojku napísané, že najviac trenerských výmen na svete. No a tu je akože uvedené, že v slovenské kluby za 12 mesiacov približne vystriedali 32 trénerov. 33, pardon. Máme 12 tímov, približne 12 mesiacov, 33 trénerov. To je akože trošku úlet, nie? Je to úlet. Na druhej strane z časti za to môže aj koronakríza, pretože máme tu posledné výmeny, aj keď sa o tom strašne veľa hovorí, že wow, že tak to je niečo neskutočné, že sa vlastne vymenili tréneri v Zlatých Moravciach skončil Karol Praženica, v Trenčine Norbert Hrnčár, v Senici skončil tréner Víreš. A rozmýšľam, či ešte niekto odvolal trénera teraz. Áno, v Nitre vlastne najali Ivana Galáda, takže vlastne 4 trénerské zmeny v priebehu jedného týždňa, ale všetko to bolo spôsobené tým, že zmluvy samozrejme boli postavené tak, že budú končiť 36. A jednoducho, ak vám už o nič v tej lige nejde, ako v prípade Senice, Zlatých Moraviec a Trenčína, aj keď Trenčín ešte bude hrať tú baráž, ale ak vám o nič viac menej nejde v tej lige, tak tom, a s tým trénerom do budúcej sezóny nepočítate, na čo tam budete držať, že? Takže skončila im zmluva 36. Oni tú sezónu už dohrajú s asistentmi, pretože tam prebrali asistenti v týchto troch kluboch. A jednoducho tým pádom sa už pripravujú viac menej na novú sezónu. Nitra je špecifický prípad, ale Nitra zasa bola tým, že ona po koronakríze hľadala trénera. Tak nakoniec teda dospeli k Ivanovi Galádovi. Takže ho najali teraz tento týždeň. Lebo spomenul si Nitru, ja tu vidím 5 mien za 12 mesiacov. To už aj tromfne aj Watford. Tak Nitra začala s trénerom Marianom Šutom, ale tie výkony ani výsledky neboli bohojaké. A mužstvo prebral Gergely Gery, ktorý podľa mňa s Nitrou v rámci tých možností a toho kádra, ktorý mal k dispozícii, hral dobre. Zbierali body, vyškriabali sa vlastne z dna tabuľky. Ibaže v zime do klubu vstúpili noví investori z Ukrajiny, ktorí si samozrejme priviedli svojho trénera. Takže už tu máme tretie meno a na to idem Demianenko, ktorý mužstvo prebral. Bohužiaľ, po tých 4 kolách, ktoré sa odohrali v rámci ešte tej základnej časti pred koronakrízou, zasa v Nitre zistili, že pán Demianenko asi nebude úplne ideálny tréner. To zistili po 4 kolech, jo? Takže ho znova odvolali. Trénerom sa stal jeho asistent Miroslav Nemec. To bola dočasná voľba samozrejme a teraz ho teda nahradil Ivan Galát, s ktorým asi budú počítať v dlhodobom horizonte.
Ty jako po 4 kolech zjistíš, že na to nemá trenér, tak to... To musí mít dobrou, musí dobře vidět do budoucnosti. Tak to ještě není jo. Až taky okay, extra, jak predvědla Senica ani, tuto sezónu. Ani se nedivím, že jsou poslední po tom, co jsem teďka slyšel, no. Teďka koukám na tabulku. Je to až okay, taký extrém, jak predviedla Senica, protože tam prakticky skončil predošlý majiteľ klubu, mali majiteľa z Venezueli, oni Filipa Valentínera, ktorý v klube vlastne v septembri oznámil, že končí a klub je na predaj. A myslím, že vo februári sa konečne našiel niekto, kto by do toho klubu vstúpil. Boli to zástupcovia z českej firmy Kosmos, ktorí ale nemali úplne dobré meno na Slovensku vďaka fungovaniu vo futsale slovenskom, kde zhodou okolností pôsobili vo futsalovom klube v Trnave, kde som s nimi aj ja spolupracoval a jednoducho nemali úplne dobré meno, ale teda mali záujem prísť do klubu, prepustili vtedajšieho trénera Michala Šťastného a na jeho miesto najali Jozefa Olejníka. Problém bol, že nikdy sa im nepodarilo týmto novým majiteľom dotiahnuť ten prestup, alebo teda predaj klubu, pardon. Tým pádom nového trénera, ktorého si oni vybrali, Jozefa Olejníka, nemohli vymenovať za trénera, nemohli s ním podpísať zmluvu. Nastala teda situácia, že v ligovom zápase musel mužstvo viesť niekto iný, vtedy to využili tak, že vyťahli z mládeže Eduarda Pagáča, ktorý mal prolicenciu a odkoučoval jeden zápas. Ibaže keď pracujete v mládeži na Slovensku, v klube, ktorý má štátom podporovanú, alebo teda futbalovým zväzom podporovanú akadémiu, nemôžete fungovať ako tréner seniorského mužstva, bola to iba výnimka na jeden zápas, takže v ďalšom zápase už mužstvo viedol iný tréner. Asistent trénera Patrik Durkáč, ktorý viedol mužstvo v dvoch zápasoch, ale taktiež iba na základe výnimky. Takže po dvoch zápasoch si tam sadol nový tréner Ján Bíreš, ktorého zavolali. Ján Bíreš mužstvo viedol, myslím, že v 4 zápasoch. Taktiež bol odvolaný, takže takto to fungovalo v Senici, ale zase musím povedať na druhej strane, že v Senici, to podľa môjho názoru a podľa všetkého, keď vidím tých ľudí, ktorí teda nakoniec ten klub zobrali, že to od budúcej sezóny bude fungovať všetko tak, ako má. OK. To, takhle, jakoby z tohohle pohledu, že tam nebyl trenér, tak to se dá jako akceptovat, že tam, OK. Ale z toho právě pohledu, kdy jako vezmeš reálně trenéra, se kterým počítáš jako dlouhodobě a vyhodíš ho po 4 zápasech s tím, že jako to není, jako že výsledky nejsou dobrý, tak to je hodně zajímavý, no to. To jistě urobila ve Watfordu. No, povídej. To jistě urobila i dneska středa, že to Kristová, on byl vlastně taky na protiútoky, že byl taky sebavědomý trenér osobností a tak. A jej vyhodili ho po 4 kolách. Čiže im sa nepačil ten štýl, ktorý im preferoval. Super, chtiel bych sa povedať s tým, kto ho nabral. Možná by sa mohol podívať na to, že když niekoho bere, tak by mal vidieť, jakým stylem ten trenér hraje. Zobral to na seba vtedy Oskar Vilagi, majiteľ klubu, že on bol jeho voľba, zobral to na seba, že nevybral správne trenéra. Pretože v Dunajskej strede je to tiež také špecifické, tam bol 2,5 roka to bolo. 18-19, rok a pol, tam bol Peter Hybala, ktorý tam spravil veľmi dobrú robotu, nemecký tréner, ktorý hral ofenzívny, atraktívny futbal. Treba povedať, že mňa ten futbal Dunajskej stredy bavil, ale jednoducho chcel sa aj on už v kariére posunúť ďalej, takže nechcel predĺžiť zmluvu, na základe čoho s ním teda ukončili oni v zime spoluprácu a najali nového trénera. A počkej, sorry. Promiň, že to skáču, ale jemu skončila smlouva v zimě, neměl smlouvu na celou sezónu? Mal na celou sezónu, ale tím, že jim povedal, že on už ji v letě nepredloží, tak oni chceli prakticky tím, že už nemali šancu na titul, najet trénera, s kterým by už připravovali to mužstvo na další sezónu. Takže oni se dohodli, že skončí a oni už teda půjdu s novým trénerom. Bohužel teda vybrali Eldera Kristova, který se ukázal jako nesprávna voľba. Teraz prišiel Bernd Stork, ďalší nemecký tréner. Myslím, že Dunajská streda sa vracia na tú cestu, ktorú tam nastolil Peter Hybala. Okay. Ale tak je strašne... Okay, když si říkal, že to vzal teda na sebe, ten majitel, tak jaký vlastne uvedl dôvod toho, že se tam jako, že ten Kristova nebyla dobrá voľba? Jurko, môžeš odpovedať ty, keď si to sledoval. On tam povedal,
že sa mu nepáčil ten štýl jeho, jaký preferoval a, ne, a že sa tí hráči nedokázali prispôsobiť. No a to je právě ta věc, na kterou já jsem jako narážel, jak se ti nemůže jako líbit herní styl, když tam vemeš trenéra, tak to přece ho nevemeš, aby tam někdo byl, ale aspoň zjistíš, jako jakým stylem hraje, ne? Jako já bych pochopil, kdyby to byly nějaký vnitřní problémy, kdyby prostě, nevím, nesedl si s hráčem a nesedl si s vedením, nějaký problém se tam stal, ale herní styl, to je přece ta první věc, kterou řešíš, když si vybíráš trenéra, protože tam chceš trenéra podle toho, jak pracuje s hráčema, jaký má herní styl a celkově jakým způsobem funguje, nebo jaký názor na to máte vy? Podle mě trošku jim zatienilo pred očami, alebo ako by som to povedal, to, že Elder Kristovao predsa len je veľké meno, povedzme si na Slovensku ligu, to možno vám to nič nehovorí, ale jednoducho je to účastník majstrovstiev Európy, je to bývalý portugalský reprezentant, je to hráč, ktorý hrával za Benfica, Lisabon, Newcastle United, Paris Saint-Germain, takže keď takýto tréner máš možnosť, že človek s takouto minulosťou ti príde trénovať klub a je to hráč, tréner, ktorý viedol juniorku Benfica Lisabon, v ktorej mu prešli rukami hráči ako João Félix alebo Viktor Lindelöf. Čiže týchto hráčov on viedol a priviedol ich povedzme až do toho veľkého futbalu. Takže keď je možnosť takéhoto trénera angažovať, možno ti to trošku zatieni zmýšľanie, že nerozmýšľaš tak nad tým jeho herným štýlom, ale zoberieš ho. A ukázalo sa to teda ako nesprávny ťah. OK. Keď sa na druhú stranu, už keď je také veľké meno a tak, že pracoval v tej akadémii, tak mu dáš priestor. To je druhá vec. No. Tak bohužiaľ Dunajská Streda za tie 4 kola mala neskutočný, ale to bol naozaj neskutočný výkonnostný prepad, pretože ja som ich viackrát komentoval na jeseň, aj teda pod trénerom Hybalom som ich komentoval v Európskej lige a komentoval som aj zápasy, ktoré hrali pod Elderom Kristovaom a konkrétne ten hneď prvý s Osenicou, kde sa jednoducho v celej kráse ukázalo to, že v tej zime Elder začalo toho mužstva vyžadovať niečo, na čo oni neboli úplne zvyknutí. Pretože, aby som vysvetlil celú tú situáciu, keďže tú Slovenskú ligu nesledujete, Dunajská Streda ako jeden z najlepšie fungujúcich klubov na Slovensku hrala prvé jarné kolo doma proti Senici, ktorá počas celej zimy trénovala s 8 hráčmi. Viacej hráčov jednoducho nemali. Mali 8 futbalistov, ktorí išli do Dunajskej Stredy s tým, že boli doplnení o dorastencov, ktorí o 7 dorastencov, pretože tam prišiel 15 členný káder, ktorí nikdy predtým ligu nehrali. A s týmto kádrom Senica prišla do Dunajskej Stredy, zápas sa skončil remízou 0-0 s tým, že Dunajská Streda ho mohla 0-5 prehrať s tými šancami, čo tam Senica si dokázala za zápas vypracovať. Takže jednoducho už tu sa prvýkrát ukázalo, že to mužstvo si asi úplne nesadlo s tým herným štýlom trénera. Ono to vlastne pokračovalo aj ďalej, prišli ďalšie bezgólové remízy, bez nejakých väčších šancí a s takouto statickou a malátnou ofenzívou a vlastne vyvrcholilo to tým, že Dunajská posledné kolo základnej časti doma prehrala s Trnavou. Takže to nejako vyústilo do toho, že toto asi nebude ten herný štýl, ktorý, alebo teda tréner, ktorý dokáže nadviazať na to dobré, čo tam Peter Hybala vybudoval. Samozrejme, nebavme sa o tom, že by musel byť Elder Kristovao zlý tréner, len jednoducho to, čo chceli od neho v Dunajskej Strede, on naplniť nedokázal. Ale Dunajska mala aj zlé výsledky v príprave. Dvakrát alebo trikrát dostali peťku. Fasovali. To je neskutočným spôsobom. Dostali peťku od Brna, českého druholigistu, prehrali s Oskalicou, slovenským druholigistom, dostali štvorku od Mladej Boleslavy, čiže tam boli katastrofálne tie výsledky. No. Každopádne, tak čo sa týka tých výmien, ako pozerám na všetky týmy, čo tu máme vypísané, tak až na Ružom Berok, každý tým zmenil trénera minimálne raz. No, to je pravda, no, bohužiaľ. Pozerám, Slovan tu má troch, s tým, že ten Radenkovič, on bol myslím dočasný? Hej. On bol dočasný, ale fakt Trnava má tu dvoch. Dácka troch, Nitra tých piatich. Trenčín troch, Žilina dvoch, Michalovce dvoch. Proste v každom týme sa pravidelne mení tréner. Mňa by to zaujímalo, či to je tak v každej sezóne, že sa mení dvakrát. Tým pádom by sme mohli povedať, že priemerný nejaký
Akože to pôsobenie v týme nejakých 6 mesiacov? Michalovce by som si zastal, pretože tam Anton Šoltis bol trénerom od začiatku sezóny 2016-2017. OK, čiže tam bola nejaká dlhšia línia a pri tých zvyšných tímoch? OK, tak to je fajn. A pri tých zvyšných tímoch? Je to fakt také, že tí tréneri sa menia akože fakt pravidelne? Pretože tu keď sa pozrieme ten zoznam, tak si poviem akože, že ani jeden tím nemohol mať dobrú sezónu, keď sa tu zmenili minimálne dvakrát alebo trikrát tréneri. Keď sa na to tak pozrieme, Trenčín išiel s celkom vysokými ambíciami do tejto sezóny po tej zbabranej minulej, ale stavili na mladého nemeckého trénera Matthias Keller, ktorý je, myslím, tak starý jak ja. Je to 27-ročný chalan, ktorý bohužiaľ vyhorel. A treba povedať, že oni potom stavili na Norberta Hrnčára, ktorý tam vlastne prežil celú tú sezónu. On skončil iba na základe toho, teda, že mu skončila zmluva. A od nového ligového ročníka oni majú pripraveného, ešte to stále neoznámili, ale myslím, že to je hotová vec, pretože už je na Slovensku, alebo teda bol na Slovensku tento tréner. Chcú zasa ísť tou cestou ako v minulosti zahraničného trénera a pripraveného majú Steina Frevena, čo je belgický tréner, ktorý by teda do mužstva mal prísť a prevziať ho od novej sezóny. Podobný prípad, vlastne, keď sa bavíme o Zlatých Moravciach, Karol Praženica tam fungoval viac ako 1,5 roka. Za mňa osobne je trošku prekvapenie, že oni s ním skončili spoluprácu, pretože on mužstvo preberal v priebehu minulej sezóny ako posledný celok tabulky, dokázali ich zachrániť bez toho, aby museli vôbec hrať oni nejakú baráž, skončili 10. a v aktuálnej sezóne vytiahol mužstvo na 8. miesto, s tým, že to je najlepšie umiestnenie Zlatých Moraviec za posledných 10 rokov približne, a dostal sa do semifinále slovenského pohára, takže on tam tie výsledky mal dobré. Bohužiaľ skončila mu zmluva, oni mu nepredložili a dali šancu mladému trénerovi Lubošovi Benkovskému, na ktorého som ja osobne veľmi zvedavý, pretože sa s ním poznám a je to naozaj šikovný tréner, ale to je už zasa budúcnosť. Ak by sme pozreli ďalej, čo tam v tej lige je, tak v Žiline to bola vynútená zmena tým, že tréner Kentoš odišiel k reprezentácii do 21 rokov, jeho nikto nevyhodil. Na jeho miesto prišiel Pavol Staňo, tréner z vlastných zdrojov, ktorému teda dali príležitosť, chcú ho nejako vychovať. Taktiež tréner Kentoš pri tom mužstve stabilne fungoval rok a pol, alebo 2 roky dokonca, neviem či nie. Nie, rok a pol to bolo, odkedy vlastne Adrian Gula odišiel, taktiež do 21-tky, nikto ho nevyhodil. Čiže v Žiline sme veľmi dlho neboli svedkami toho, že by tam niekto vyhodil trénera, nakoľko Adrian Gula prišiel už v roku 2013. Takže tam 7 rokov nikto trénera nevyhodil v Žiline. Slovan, tam taktiež Maťo Ševela fungoval takmer 2 roky. Čiže tam tiež to nebolo nejako... Skončil pre neuspokojivé výsledky, ono to nie až také prekvapenie, že potom vypadnutí zo Sutieskou ho vyhodili. Ale zasa povedzme si, od druhého kola mužstvo vedie Jan Kozák až do konca sezóny. Ďalej je tu Jan Haspra, to sme spomínali, vedie to mužstvo celú sezónu. Dostal priestor, spravil dobré výsledky, zaslúženie je tam, kde je. No ako som ešte zabudol? Senicu som tu spomínal, už Michalovce som spomínal, Trnava. Trnava by som povedal, že bola podobný prípad ako Dunajská Streda s Elderom Kristovalom. Mužstvo prebral v lete Ricardu Šeu, ale až po tom, ako on podpísal zmluvu do klubu, prišiel športový riaditeľ Andrej Kostolanský, ktorý si ten klub začal formovať podľa svojho, ale nemal svojho trénera, aj keď podporoval Ricarda Ševa, ale nebol s ním úplne stotožený a spokojný a prakticky ani tá hra Trnavy nebola úplne ideálna. Bolo to aj zhoda viacerých okolností, že sa Spartaku podarilo do tejto šestky postúpiť. A prakticky teraz taktiež, aj keď tam to trvalo dlhšie, teda Ricardo Ševa mal väčší priestor ako tréner Kristova, ale teraz teda je tam už tréner, ktorého si tam Andrej Kostolanský sám vybral, takže predpokladám, že tréner Šarmír dostane toho priestoru viacej a nikto ho po mesiaci nebude vyhadzovať. Takže je to, aby som po mojom monológu odpovedal na tvoju otázku, tak si myslím, že je to skôr prípad tejto sezóny. Aj keď tie trénerské zmeny, samozrejme sú tu, tá životnosť trénerov je približne rok, maximálne rok a pol, ale až taký extrém ako túto sezónu to nebýva. Každopádne, tak si spomenul veľa nejakých tých zmien, nielen ako na pozícii manažera, ale aj akože v štruktúrach klubu. Myslím si, že pri
Pri Nitre si hovoril, že sa menili majitelia, pri Trnave sa niečo menilo, pri Senici, alebo kde ešte? Je to taká zaujímavá sezóna, no Trnavu majú od leta noví majitelia, do Nitry vstúpili v zime Ukrajinci, do Senice prakticky až teraz počas koronakrízy, čo bolo také prekvapenie, že vlastne Senica dlhodobo hľadala nového majiteľa a našla ho počas koronakrízy, čo sa čakalo, že kluby skôr padnú, tak Senický sa zachránil počas korony. Takže aj toto ovplyvnilo určite celý ten taký zaujímavý a turbulentný rok, alebo ten ročník 2019-2020. Ako keď na to pozriem, tak to vyzerá brutálne turbulentne. Hej. Akože šupa. Ešte aj Praženicu odvolali, tak to už je prúser. To bola najväčší chyba za mňa, no. Keď si nemal výsledky. Ja jo. No, a každopádne, aby sme sa nejak posunuli, tak máme tady další Slovana, teda Vajse ve Slovanu. A kolik vůbec odehrál zápasů a jaký má za vás vliv od té doby, co se vrátil zpátky na Slovensko? Jurko, pojď, já jsem kecel dost teraz. On odehrál ale 5 zápasů. A možná ani nie. A on prostě tam v zápase v Ružomberku, tam on rozhodol ten zápas, lebo ta hra Slovana byla v tom zápase nič. Uh-huh. Ale v zápase s Ružomberkom ten prvý, čo hrali v líge, nie tento. A tam proste on nastúpil v 70. minúte a tá hra mala aj zmysel všetko. Aj on prihral na gól, že vystrelil do brankára a odrezil sa to k Medvedovi a ten dal gól. Takže jeho jako herní vliv, takhle, ty výkony myslím nejenom v tomhle jednom zápase, ale i celkově, pomáhal to Slovanu, nebo je to spíš jako jméno, který přivedlo jako na Slovensko možná víc fanoušků, nebo víc na Slovenskou ligu víc fanoušků, nebo reálně je to jakoby tahoun toho týmu, protože já fakt jako vůbec nesleduju, takže vůbec nic nevím, takže právě i pro lidi, kteří třeba nesledují Slovenskou ligu, aby věděli, jaká je reálná role teda Vajsa, jak moc tomu Slovanu pomáhá. On tam je kľúčový hráč v budúcej sezóne. Keď bude hrať celú, tak a nezraní sa, tak bude najkľúčovejší hráč Slovana. Mm-hmm. Takže individuálne je pořád inde, tak jak ho známe z Európy. Mm-hmm. OK. A je ve Slovanu niekto, kto sa třeba jemu jako blíží jeho schopnostem, nebo vôbec nikto podľa teba? V útoku je asi najlepší. Iba obrane, že by Abena. Ale útoku je najlepší určite. Okay. Jurko správne poznamenal, že až v budúcej sezóne on bude kľúčový hráč, pretože teraz on naskakuje z lavičky na nejaké časové úseky. V základe bol iba v odvete slovenského pohára v Zlatých Moravciach, pričom prvý zápas bol 4-1, takže to už bola len nejaká formalita. Čiže on sa pomaličky do toho dostáva. Treba povedať, že po každej, keď je na ihrisku, tak jeho cítiť. Tam ten jeho vplyv herný naozaj citeľný, je technicky aj myslením on asi o úroveň niekde inde ako protihráči. Takže z tohto pohľadu je to naozaj veľké meno a v budúcej sezóne naozaj, ak bude kondične fit, tak to bude kľúčová postava Slovana Bratislava. Nielen v lige, ale aj v európskych pohároch. OK. A potom tady, abych asi přešel na tu Trnavu, protože máme tady vlastně problémy Trnavy, což vlastně zdůraznil nebo vytáhl nějak Juraj. A můžeš asi, Juraj, jestli máš ten word u sebe, tak můžeš klidně nějak s tím začít, protože určitě o tom máš víc informací jak já. Mám jít na přestavby kadra, alebo... Jak tu Ačko i Bčko, obě dvě věci. Uh-huh. Proč teď odišli Mitra, Pereira a Grendel? Oni byli klučoví hráči, Mitra byl klučový hráč a Pereira ten by byl klučový hráč, ale keby se dohrala celá liga. Lebo za mě byl určitě nejlepší wingback by byl. Ale nedostával tolik příležitostí, jak by si zasloužil. A Grendel ten...
ten už není tej svojej kondícii posledný rok. Ešte tej Európskej lige, keď hral Trnava, tak tedy bol v svojom najlepšom tom období kariéry. Ale teraz po tom zranení kolena sa už není on, jak sme ho poznali. A ešte k tomu Mitrovi, tak on bol stoper, mal dobrú rozohrávku a bol taký nadštandardný hráč Trnavy. Aj celkovo ligy. Bol určite jeden z najlepších stoperov. No a můžeš klidně i na tu druhou část. Takže představ by kadra za poslední dvě sezóny. Roku 2017. 2018 vyhrál titul a nasledovala Evropská liga, kde po té Evropské lige oznámil odchod POR, ale kádr ještě ostal kádr se rozpustil a ostali tam iba tí hráči toho druhého sledu Grendel. A prišli tam hráči ako Janečka, Abena, Markovský. A taký ten Abena bol taký nadštandardný hráč a asi najlepší z toho výberu, čo tam ostal. Potom január 2019 až leto 2019, tam tedy ten Janečka, Abena a Markovský. Tedy ten káder nepostupil do hornej šesky a vyhral pohár. Potom ďalšia prestavba, leto 2019 a december 2019. Káder postupil do druhého predkola Európskej ligy a vypadol... Hele, takhle, sorry, že to skáču, je to jenom... Jak se vlastně ten kádr posunul za ty dva roky? Bylo to spíš pozitivní přestavba nebo negativní? Aby jsme nešli úplně do totálních detailů, ale spíš to lidem nějak jako zhrnuli. On určitě je horší, jako byl tom 2018-19, tom zime, nebo na jeseň. OK. A co vidíš právě jako ten hlavní faktor, že je horší? Lebo tam odišli tí hlavní hráči, čo to držali pokope. Teraz sú tam hráči, ktorých vidíme možno rok sú v Trnave. Ani to nie. Lebo väčšina odišla tedy. A teraz tam už nie je nikto, kto vyhral titul v sezóne 17-18. Zvole, jak ty koukáš na túhle přestavbu? Je to taká, bola to pôvodne taká vynútená prestavba. Jednoducho to majstrovské mužstvo si poskladal Nestor El Maestro podľa svojho uváženia. On presne vedel, akých hráčov do toho kádra chce. A sám si ich vyberal, mal prakticky voľnú ruku. Poskladal mužstvo, ktoré vyhralo titul. A treba povedať, že on poskladal mužstvo, ktoré hralo skupinovú časť Európskej ligy s niekoľkými výnimkami. Aj keď v tom čase už v Trnave nebol. Ale jednoducho on ešte prakticky dával odporúčanie na, poviem konkrétne, Fabiana Miesenbecka, rakúskeho krídelníka, ktorý prišiel až v čase, kedy už Nestor skončil. Ale jednoducho bol to taktiež hráč, ktorého on vytipoval pre Trnavu. A jednoducho ten káder sa tam ešte nejako vykryštalizoval do tej Európskej ligy. Povedzme, že to ešte stále bola tá majstrovská zostava doplnená o niekoľko nových mien. Bol tam Jakub Rada, spomínaný Erik Grendel vo veľmi dobrej forme. A ďalší hráči, jednoducho sa to poskladalo. Ale to gro mužstva zostalo s tým, že to bola tá majstrovská zostava. Či to bol Boris Godál, Martin Todt, bol tam zo začiatku ešte stále Marvin Ego, hrotový útočník a najlepší strelec Trnavy z tej sezóny majstrovskej. Bol tam Erik Jirka, Vachtang Čanturišvili, gruzínsky reprezentant. Takže to boli hráči, na ktorých to celé stálo a ktorí tam aj zostali. Doplním ešte Sloboda Grešák. A obrancovia Kadleda Šonka. Takže v tomto, toto bolo gro mužstva, ktoré získalo titul a ktoré vybojovalo aj tú Európsku ligu. Problém nastal teda, keď z mužstva, alebo teda z klubu ohlásil Vladimír Pór svoj odchod. Celé toto gro mužstva s výnimkou Čonku a Slobodu, ktorý bol v tom čase zranený, z mužstva odišlo, Vladimír Pór im dal voľnú ruku, oni zadarmo poodchádzali, prakticky klub ich ani nejako s výnimkou Erika Jirku a Andreja Kadleca nespeňažil, oni všetci odišli zadarmo preč z Trnavy, čo je teda obrovská škoda.
klub na to zadarmo, zadarmo všetci. S výnimkou Jirku a Kadleca, všetci odišli zadarmo. A zostali, tak ako to povedal Juri, no, hráči druhého sledu možno. Zostal Erik Rendel, ktorý samozrejme patril do základnej zostavy. Zostal Tóno Sloboda a Matúš Čonka možno z toho gra z tej majstrovskej zostavy. Zostal Štefan Pekár, ktorý ale v tej majstrovskej sezóne toho veľa neodohral. Zostal Kubila Yilmaz, ktorý taktiež v tej majstrovskej sezóne bol skôr žolíkom, aj keď v tej nasledujúcej, o ktorej sa bavíme, 18-19, už bol hlavným ťahunom mužstva, bol najlepším strelcom a hral naozaj vynikajúco. A doplnilo sa to celkom zaujímavých hráčov, musím povedať. Juri spomenul Mientyho Abenu, ktorý dnes je jeden z najlepších stoperov na Slovensku, hráč Slovana Bratislava. Prišiel Kire Markovský, ktorý je reprezentant Severného Macedónska, ktorý bol taktiež zaujímavé meno. Vrátil sa Marek Janečka, celkom zaujímavý káder sa vyskladal. Bohužiaľ v lete teda prišla ďalšia prestavba, vrátil sa ešte doplním na slovenské pomery vnímaný ako nadštandardný útočník Davide Petris. A nasledovala teda letná prestávka, v ktorej klub prebrali noví majitelia a vízia Andreja Kostolanského už bola zasa iná ako to mužstvo, ktoré sa narýchlo poskladalo na tú jar. Ono dosiahlo fantastický úspech, vyhralo slovenský pohár, ale predsa len tá vízia tam bola trošku iná. Nastala teda ďalšia prestavba kádra, pretože v lete sa ten káder naozaj kompletne prekopal. Prišiel tam spomínaný Bogdan Mitre ako líder defenzívy, priestor vedľa neho začal dostávať Ivan Mesík, mladý odchovanec klubu. Do mužstva prišli ďalší hráči, vrátil sa po dvoch rokoch Emir Halilovič, ktorý v minulosti v Trnave hral. Začali prichádzať takíto zaujímaví hráči, povedzme Marko Tešia, ťahom Senice z predošlej sezóny. Znova sa to mužstvo na kompletku prekopalo. Tá polsezóna nevyšla úplne ideálne, niektoré posily sa ujali, niektoré horšie a preto v zime prišlo k ďalšej prestavbe kádra. Jednoducho tu sa prestavovalo každého pol roka to mužstvo. V zime opäť veľké množstvo odchodov, veľké množstvo príchodov, ale treba poznamenať, že už s tým, že tá zimná prestavba kádra už mala začať dávať nejakú tú definitívnu podobu a kostru toho, ako to v Trnave malo vyzerať. Ten plán bol taký, že z mužstva, ktoré dali dokopy v zime, už sa mala skladať kostra pre tie ďalšie ročníky a mala byť vhodne už iba doplnená. Mala to byť povedané taká posledná prestavba na nejaké dlhšie obdobie. Bohužiaľ, nikto nepočítal s koronou, ktorá hlboko zasiahla Spartak Trnava aj do peňaženky tým, že majitelia klubu majú sieť kín. A kína boli zavreté, tak tie príjmy tam boli nulové tým pádom. Čiže Trnava z tohto dôvodu musela znova pristúpiť do nejakej prestavbe kádra tak, aby to bolo možné finančne utiahnuť. Takže preto tu máme momentálnu podobu kádra, ktorej dostali priestor mladí odchovanci, dorastenci, Milan Sekera, Oliver Burian, Tomas Kotlár, teraz trénuje za Ačkom, povedzme mladí Brazílčania, ktorí v Trnave hrali za dorast, Cabral a Godinho, ktorý teraz podpísal novú zmluvu. A jednoducho prišlo teda k ďalšej prestavbe kádra, ktorá teda bude základom pre tie budúce mužstva, aj keď teda asi nie až tak, ako si to predstavoval aj Andrej Kostolanský, asi aj trnavskí fanúšikovia, ale momentálne teda po novom, po pol roku bolo treba opäť prehodnotiť celú tú situáciu v Trnave a po novom teda je vízia taká, že Spartak bude sťahovať takýchto mladých futbalistov a bude sa snažiť ísť takou, povedal by som, žilinskou cestou, dať im priestor v lige a potom ich speňažiť. Prakticky prvé také lastovičky už sú. Dnes bol zverejnený Stanislav Olejník, slovenský reprezentant do 19 rokov, ktorý hrával v Poprade už váčku a blízko k dohode, aspoň podľa toho, čo som teda zachytil na Twitteri, už sú Gembický z Dunajskej Stredy, ďalší mládežnícky reprezentant a Mário Michal, stoper zo Senice, ktorý by teda mal od novej sezóny byť v Trnave a toto je taká ukážka toho, na čo sa asi fanúšikovia v Trnave po tých troch rokoch, alebo no troch povedme, troch rokoch, kedy sa prestavoval ten káder non-stop, mal ustáliť a touto cestou by sa v Trnave malo ísť cestou mladých slovenských reprezentantov. Okay. Opäť proste turbulentné obdobie za mňa. Proste existuje turbulentnejšia liga ako Slovenska?
lebo to boli strašné šupy. A mňa zaujímalo to, že prečo tí hráči odišli zadarmo, akože to všetkým skončila zmluva, alebo ako je možné, že z jedného týmu odíde, neviem, vymenoval si dosť tých futbalistov a všetci zadarmo. A predpokladám, že to boli futbalisti asi najlepší z týmu. To bol kapitán Boris Godal, ktorý odišiel na Cyprus, to boli prakticky druhý ale kapitán. Ale zadarmo? Áno. Bohužiaľ, tak to je to na dlhú debatu a nechcem to takto upadať. Ale oni im rozviazali kontrakty, alebo im všetkým kontrakty? Nedohodli sa na rozviazaní zmluvy. Takisto Martin Todd, stoperský kolega Godala z tej sezóny majstrovskej aj z tej Európskej ligy, tam vyšiel do Polska. Spoločne s Lukášom Grešákom, ktorý teda spoločne s Godálom boli oni považovaní za dvoch kapitánov. Odišiel do Polska, z mužstva odišiel brankár Martin Chudý, ktorý podával veľmi dobré výkony taktiež do Polska, do Górniku Zabrze. Zadarmo odišiel aj to ešte. Váko Čanturišvili, teda gruzínsky reprezentant, odišiel do Zlína, taktiež zdarma. Ivan Hladík, tretí stoper z tej obrannej formácie, ten odišiel do Súdvy Mariupol, do Litvy, pôsobí doteraz. A všetci hráči jednoducho odchádzali zadarmo po dohode s majiteľom klubu, ktorý teda vyhlásil, že v klube pokračovať nebude, takže umožní hráčom nájsť si nový klub. Takže celé gro majstrovskej zostavy, ktoré ešte zostalo, on zadarmo vlastne uvoľnil. A to uvoľnil vlastne ten bývalý majiteľ klubu, áno? Tak to tiež od neho nebolo akože veľmi také riešenie, ktoré by potešilo budúceho majiteľa, nie? Tak to už vie len on, prečo sa takto rozhodol. Ja by som to tu nejako nerozoberal. Praža, ty čo hovoríš na tento krok? Nevím, je to divný, ale tam je potřeba vidět zákulisní informace, nevím, já jako něco podobného je podle mě, bych řekl, kdyby někdo řekl tenhle scénář, tak řeknu, že je to nemožný. Ale evidentně asi, když se to stalo, tak to možný je a bylo by tam potřeba vidět asi informace jako behind the scenes, co se tam vůbec vlastně stalo, proč se to stalo, protože tohle se asi nemohlo stát jen tak, že si řekl majitel, že je uvolní a prostě je pustí. To asi tak úplně neproběhlo. Tam by byla potřeba vidět jako ty zákulisní věci, takhle těžko z toho hodnotí vlastně bez ničeho. Mm-hmm. Tak. Bylo tam toho viacej tých aspektov a jsou to věci, které neovplyvníme. Takto, alebo teda sa nedali ovplyvniť, bolo to jednoducho rozhodnutie majiteľa, že on ako svojím spôsobom on to vnímal tak, že ako poďakovanie tým hráčom za to, že pre neho vybojovali Európsku ligu a majstrovský titul, že tak on ako poďakovanie dovolí odísť zadarmo jeho poníma. OK, ja si myslím, že máme dneska asi všechno. A Vilko, chceš něco doplnit? Ne, můžeš to uzavřít. OK. Hele, pro vás lidi do komentářů, pokud byste chtěli více podcastů o slovenské lize, tak určitě nám to dejte vědět do komentářů a my bychom s klukama zase příště něco vymysleli, protože my toho moc o Slovensku neřekneme, ale myslím si, že máme určitě fanoušky, kteří sledují i slovenskou ligu, takže pokud vás zajímají podobné informace a chtěli byste víc podobných podcastů, tak to napište do komentářů. My děkujeme klukům za to, že dorazili, jak Jurajovi, tak Andrejovi a snad se uvidíme zase někdy příště. Určitě velmi rád, aj na budouce, děkujeme za pozvání. A já děkuji za pozvání. Čaute. Ahoj.